Dobrý večer, je 1. apríla roku 2015. Od mikrofónu v štúdiu Banskej Bystrici sa vám prihovára Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak tu nebudeme dnes dlhšie než do polnoci. Dnes, tesne pred veľkonočnými sviatkami, nám takto vyšla táto téma, ktorú máme, a je to inkvizícia, je to tretia časť, ktorú sme si nechali, tú špeciálnu časť inkvizícia, to bolo Hon na čarodejnice, sme si s mojím hosťom nechali teda ako na samostatnú reláciu. A dovolte mi, aby som privítal môjho dnešného hostia, ktorým je pán Juraj Kubiš. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím vás. Kedy sme to, nejaké 2 mesiace naspäť bola dvojka? No môže byť, ten čas veľmi uteká. Viem, že mali sme to mať skorej, nech zase nikto ma sa nesnaží niekde tuto na námestí prikladať raždie, ale mali sme to, ale musel som kvôli, niečo bolo aktuálne, tak som poprosil pána Kubiša, aby sme to preložili, teda toto bol prvý termín voľný. Dobre, tak, poďme sa pozrieť, my sme sa bavili teda o inkvizícii ako takej, vlastne cez celú Európu. No ale tento hon na čarodejnice, to je taký špecifická časť celej tejto inkvizície. Tí, ktorí počúvali, tak vedia, že tá prvých dvoch častiach sme sa bavili teda o všeobecnej inkvizícii a tento hon na čarodejnice bol taký špecifický. Takže, kde to začalo? Niekedy začiatkom 15. storočia? Áno, to si ešte poviem, ešte chcem najskôr srdečne pozdraviť všetkých poslucháčov Slobodného vysielača, aj vás, pán Lichtner. A ďakujem aj za pozvanie na to tretie pokračovanie. My keď sme hovorili o tej inkvizícii, vlastne tak sme si prešli jednotlivé tie, aj tie rozdelenia inkvizície. Samozrejme, skončili sme pri tej španielskej supreme. Hej, a spomínali sme aj tú rímsku inkvizíciu, biskupskú inkvizíciu, čiže naozaj bolo to viacero druhov. No a vlastne ja som sa posledne dotkol aj tých počtov obetí tej inkvizície za tie stáročia, podľa teda historikov, podľa výskumov aj teda vatikánskych archívov. No a čarodejnické procesy, tam sa musíme tiež trošku vrátiť, a naozaj len krátučko, nejako v tej prvej relácii, tam som tú históriu asi dlhšie preberal. Nejdeme naložiť katarom však, že nie teraz. Katarov sa dotkneme, nie, vrátime sa ešte skôr. Dobre. Čo sa týka vlastne tak katolíckej cirkvi na začiatku, tak vlastne aj ja som spomínal v tej prvej časti, tak cirkevní otcovia, či to bol, ja neviem, Ján Zlatoúst, alebo svätý Bazil, aj iní, tak od začiatku vlastne, čo sa týka čarodejníctva ako takého, tak a vôbec nejakých kontaktov ľudí s diablom, v zmysle nejakého obcovania, takýchto nejakých podobných povier, tak toto cirkev od začiatku odsudzovala cez ústa týchto cirkevných otcov ako poveru, pohanskú poveru. My sme sa tam dotkli ešte Rímskej ríše, spomínate si, a vlastne táto pohanská povera sa šírila v zmysle, to bolo niekoľko stáročí, ale tí cirkevní otcovia, čiže bavíme sa o svätom Augustinovi, čiže sme nejakom 5. storočí, vždy to odsudzovali. Kto fungoval akože v rámci tohto uvažovania, tak vždy bol cirkevnou autoritou proste pokarhaný, a to sa nebavíme, teda nevravíme ešte, neexistuje žiadna inkvizícia a tak ďalej, hej, že sme v tých prvých storočiach. A napríklad takú zaujímavosť môžem spomenúť, že Karol Veľký, toho sme už spomínali, veľký cisár z roku 800, tak ktorí túto poveru šírili, tak dokonca ich trestal smrťou. Hej. Aj keď ja som vtedy spomínal aj iné udalosti. S tými sasmi spomínate si určite? Áno, áno. No ako im dal vybrať, že buď budeš o hlavu kratší, alebo budeš katolík. No, tak bolo to tam také, proste vtedy je pravda, že aj tí sasi boli, robili zasa tým katolíkom tiež niečo obdobné pri tých výpadoch svojich vojenských, ale to teraz nejdeme riešiť. No a napríklad môžem spomenúť veľkého pápeža, tiež som ho spomínal už neviem, či v prvej, či druhej relácii. Bol to Gregor VII, to sme v 70. rokoch 11. storočia, tak ten tiež napríklad napomenul dánskeho kráľa Haralda vtedajšieho, že pokiaľ sa šíri táto pohanská povera, že ľudia proste veria, že diabol má obrovskú moc a teda aj tie obcovania s diablom a tak ďalej, takže určite týchto ľudí netreba, že to je proste, tam je problém inde, a už keď, tak netreba týchto ľudí samozrejme vôbec netrestať nejako, ani a to božne smrťou, ale
jediné, čo akože osoží ľuďom, a to potom zdôrazňovali po ňom viacerí ešte, aj pápeži, takže vlastne kresťan katolík v prvom rade má robiť pokánie za svoje zlé skutky, za svoje chyby v živote, hej? A nie hľadať treba za akože chyby, alebo odsúvať to, čo on nevyriešil v živote, tak odsúvať, alebo podsúvať inde niekde, hej? A ešte to, ešte trestať tých ľudí. Čiže vidíme, že vlastne potiaľ to tie cirkevné autority vyjadrovali jasné stanovisko. Teraz nám otázka znie, že prichádza treba z 12., 13., 14. storočie, už sa blížime teda hej, k tomu 15., čo ste vy na začiatku naznačili. A môžeme si tam položiť otázku, že ako je možné, že to tak zrazu, akože tá viera v tej čarodejnice zrazu začala tak stúpať nejak postupne. No nie, tak... je to zrazu, lebo ono to kumulovalo nejakých 200-300 rokov. Kumulovalo takže... to dlho, áno, a k tomu sa dostaneme, ale viete, bol tam taký nábeh, by som to povedal, hej, postupne. Uh-huh. Tá kumulácia ešte príde. No a historici hľadajú viacero dôvodov, viacero príčin tohto, že prečo to tak začalo stúpať. Jeden z dôvodov historici, čo píšu, tak je napríklad kontakty cez križiakov s Orientom. Hej? Že stadiaľ sa prinieslo, to vieme, sa priniesli mnohé tie názory. My sme už nespomínali aj Templárov. Z východu sa priniesli mnohé také, vieme to aj pri tom templárskom procese, kde vlastne veľmajster, posledný veľmajster Templárov, Jacques de Molay, Jakub de Molay a jeho spolurytieri Templári boli obvinení, že uctievali hlavu Bafometa. Ten Bafomet vlastne akože nejaká capia hlava, hej? Symbolicky znázornená. Tak on bol vlastne symbol diabla. Čiže tam vidíte, že vlastne prichádza z východu, z toho orientu, napríklad jedna z myšlenok, ktorá je heretická v zmysle teda z pohľadu katolíka, v tom, že diabol je rovnocenný, a to potom sú aj tí Katari, čo ste vyspomínali, že vlastne zlo, alebo ak chcete diabol, predstaviteľ zla, je rovnocenný Bohu. Hej, to je dualizmus. Čiže máte dobrého Boha, a teda diabla máte, a tí sú rovnocenní. Hej. A toto katolícka viera toto neprezentuje takto, áno? No, to je jedna z vecí. Ďalšia vec bola vlastne, prichádza nám, keď sa posúvame v tom čase, tak prichádza renesancia humanizmus, to sa už posúvame do toho 15. storočia. No a vieme, že tam je vlastne návrat k antike, to je jedna vec, no a zameranie už z toho slovka humanus, to sme už určite tiež spomínali, tak je to vlastne zameranie na človeka, ako také. Čiže prichádza takému istému, by som to povedal z toho historického hľadiska, ako keby takému zbožstvovaniu človeka, čo sa potom prejaví, to zbožstvenie, a tu už by som skočil v histórii ďaleko, taký prvý vrchol bude pri francúzskej revolúcii, bo veľká francúzska revolúcia, ako sa nazýva, hej. Tak tam budú deklarované, to oficiálne poznáme z histórie, a tam budú deklarované tie práva, teda ľudské práva človeka, hej, samozrejme. No, Boh sa tam nebude viac menej spomínať, no. Čiže tento nábeh postupne prichádza a je zaujímavé, že cirkev, ktorá dovtedy vystupovala, ako som vám hovoril, ešte treba spod toho Gregora, ešte aj po ňom niektorí pápeži, dajme tomu 12. storočí, lebo on žil v 11., tak voči tej povere, voči tomu čarodejníctvu, tak postupne, čo je zaujímavé, že cirkev začína, aj teda aj pápeži jednotliví, potom postupne, ako idú stáročia, alebo 10-ročia stáročia, tak cirkev prestáva ako keby bojovať. Proti tejto povere, to je zaujímavé, hej? Čiže taký paradox. Jedna vec je stúpajúca tá povera a zároveň cirkev ako keby ide do ústupu. Hej, že dobre, ona... ale potom to vyvrcholuje tým, že túto poveru vlastne cirkev potom pretlačila. Áno, niektorí, no nie, že cirkev pretlačila, ale stalo sa, že takto. Budeme si musieť to možno ešte aj v ďalšom pokračovaní si to vyjasníme. Áno, boli tam aj niektorí cirkevní predstavitelia, ale nedá sa povedať, že za prvé všetci. A ďalšia vec je, že neboli to všetky oblasti, koniec koncov, keď budeme hovoriť aj o čarodejnických procesoch, tak aj tam si na konkrétnych veciach ozrejmime, že ktoré krajiny ako reagovali, lebo napríklad je velikánsky rozdiel, môžem to len tak ako načrtnúť na začiatok, že keď som spomínal tú Supremu, tú španielskú inkvizíciu, tak tam prakticky čarodejní, aj to katolická krajina, hej, lebo už sa teraz budeme baviť, po roku 1517 je viacero krajín aj protestantských, evangelických, áno, sú to kresťania, ale áno, už treba, rozdiel, áno, treba vysvetliť poslucháčom, že tento inkvizícia, hlavne tento hon na čarodejnice nie je katolická výsada, že protestanti sa toho zúčastňovali tiež. Áno, to si ešte, áno, to si, ale to si povieme, myslím, že aj pri samotných tých jednotlivých procesoch, keď to budem rozoberať. Tú Supremu som len ako príklad spomenul, ja sa k nej ešte vrátim, že tam prakticky neexistujú čarodejnické procesy. Samozrejme, nie len vy by ste mi mohli správne poukázať, že áno, boli krajiny, kde boli čarodejnické procesy, potom si povieme, kde ich bolo viacej, alebo až nadmieru by som povedal. Ale pravdou je, môžem to teraz tak spomenúť,
ale nebudem tých historikov potom spomínať určite ešte v priebehu. Pravdou je, že historici, ja som spomínal treba z toho Lorenteho a tak ďalej, hej, to sme si spomínali v tej prvej časti, keď uvádzajú počet obetí, tak idú dokonca do 100 tisíc až do miliónov. Niektorí historici, určite ste aj vy to zachytili, aby ste čítali... Obete inkvizície alebo obete, hon na čarodenice, tak, áno. Či ste vyslovení týchto procesov. Inkvizíciu sme si už vlastne počty povedali. Poviem vám takto, najtriezvejšie číslo, a to musel napísať možno ten najväčší katolík, možno niektorý z pápežov, je 35 tisíc. To je to najmenšie číslo, čo ja som sa kde dopátral. Napríklad bolo pre mňa prekvapujúce, že v Španielsku tých obetí upálených bolo o mnoho menej, povedzme, ako keď dáte dohromady, ja neviem, Nemecko, Holandsko, Rakúsko a povedzme Čechy. Áno. Nejakých 20 krát alebo 25 krát viac bolo upálených teda v tejto časti Európy, že to Španielsko nebolo tak hrozné, Francúzsko tiež nebolo až také hrozné, tam uvádzajú okolo 1000 obetí, ale či to je pravda alebo nie, to ja neviem. Podľa dostupných archívov viete... To číslo 35 tisíc, čo ste uviedli, tak práve, že ja som chcel trošku vyššie číslo uviesť. Tak dobre, veď. Dánsky, nie oveľa, vysvetlím. Potom, kto tu je katolík z nás dvoch? No pozrite sa na to. Nie, takto, ja som povedal najtriezvejšie 35 a najhoršie, čo som videl, vy hovoríte 100 tisíc, najhoršie, čo som ja, akože medzi triezvy uvažujúcimi ľuďmi, bolo okolo 100 tisíc. Áno, takto je v poriadku, takto ste potom dobre čítali, lebo ja mám docenta Chalupu, knižku aj tu so sebou. A docent Chalupa uvádza, to je český historik, ja som ho tu už citoval v tých predošlých reláciách, ten uvádza tuším 100, no nie, že určite uvádza 100 tisíc a dánsky historik Henningsen, tak a etnograf a etnolog, teda dánsky, ktorý je mimochodom evanjelik, čiže nie je naklonený, môžem to tak povedať, katolíkom, v tomto ohľade, teda keď katolíci tiež mali svoj podiel, tak on uvádza, to je také asi najbližšie sa blížiace číslo. Uvádza, teda sa bavíme o čarodenicoch, nie o čarodenických procesoch, nie o inkvizícii ako takej, tak on uvádza číslo 50 tisíc. Mm. S tým, že možno, že vy ste čítali, mňa to číslo 35 zaujalo, 35 tisíc myslím, čo ste spomenuli, lebo 35 tisíc sa udáva, pán Henningsen to rozdielu, že 35 tisíc je upálených čarodeníc a čarodeníkov, ešte aj to si budeme hovoriť, že čo je zaujímavé, že neboli to len čarodeníci, ale k tomu sa dostaneme, teda ženy, ale bolo veľa upálených aj čarodeníkov, ale skôr na severe Európy. A 35 tisíc proste majú protestantské krajiny a 15 tisíc zhruba katolické. To som chcel tak na upresnenie. No. Čiže nie je vylúčené, že ten údaj, čo ste čítali, možno súzvučí s tým, lebo Henningsen toto uvádza, že tých 35 tisíc, možno vy ste čítali, ja pripúšťam, ja som nečítal ten údaj taký, akože ten nižší. No. Celkovo tých čarodienských procesov. Skutočne Henningsen uvádza tých 50 tisíc, ako som vám povedal to rozdelenie. Hej, že 35 protestantské krajiny a 15 tisíc sú tie katolické krajiny. Samozrejme, hneď tu musíme takto v úvode naznačiť, že to sú každý ľudský nevinný život, samozrejme, to sa zhodneme, to sme sa už aj v predošlých reláciách zhodli, že sú to strašné čísla, ale určite ešte v priebehu relácie sa dotkneme. No, ja si tu nechcem teraz prihrievať polievočku, ale musím, pretože čo už neviem sám sebe odolať. Celá tá inkvizícia, čo sa ťahala po stáročia, tento hon na čarodenice, toto upalovanie, a berme, že je to 100 tisíc ľudí, berme, je to hrozné číslo. Aj? A teraz si zoberte, že a toto rozdeľuje ľudí, rozdeľuje kresťanov, ateistov, dodneska hádajú sa na tom, poukazujú, ja neviem čo. A Spojené štáty americké, napríklad v Iraku, pár 100 tisíc vybombardovali len tak. Aj? A nikto o tom ani veľmi nechce rozprávať. Viete? A teraz... Ja neviem, obete spred 10 rokov sú menej dôležité pre nás ako obete spred 500 ročia. Viete, toto ja nechápem, že toto ľudí emotívne, alebo niektorí sú naštvaní na katolickú cirkev, tak to vyťahujú, tie katolíci sa bránia a ja to všetko chápem, ale o tomto sa vedú nenormálne živé debaty, by som tak povedal, hej. Ale to, že tuto sa pár 100 tisíc ľudí vybombarduje, ženy, deti, proste starí ľudia, a to je OK, o tom som, no však dobre, a ľudia má vnú rukou, a emócie v nich nevyvstanú, tak ako povedzme, čo sa týka tejto inkvizície. To sa mi zdá dosť smutné v dnešnej dobe, že takýmto spôsobom tí ľudia dokážu reagovať. Je to, pre mňa je to nechutné, ale na druhej strane je to naozaj smutné. Ale nech sa páči, pokračujte.
Áno, toto s vami súhlasím, čo sa týka každý ľudský život, ako som pred chvíľočkou povedal, tak teda nevinne usmrtenie, tak myslím, ľudský život, lebo zasa mohli by sme rozoberať nejakých vážnych zločincov a tak ďalej, to je iná téma. Hej. Vieme, že mnohé štáty majú trest smrti, to je opäť iná téma vo svete, ale pravdou je, čo ste naznačili, to úplne súhlasím. Vidíte, ale je zaujímavé, že sám ste povedali obrovské čísla, treba z Iraku, a mohli by ste menovať ďalšie krajiny. A dlho by ste o tom určite rozprávali, jasné. Ja by som mal z histórie tiež mohol, však 20. storočie tiež, keď sa bavím o tých nevinných obetiach, tak či už to bola nacistická alebo komunistická totalita, tak priniesli skutočne, to sú hory. Hory doslova, môžeme povedať. To sú povedať. Milióny. Áno, sme v desiatkách miliónov mŕtvych doslova. Mm. Čiže hory obeti naozaj nevinných ľudí, obrovské kvanta, alebo pyramídy až, teda, v takom prednesenom slova zmysle. No a vidíte, tu na cirkvi sa podhadzuje doslova. A ešte mimo kontext, lebo viete, problém v tých dejinách je to, že ľudia častokrát nevedia celú pravdu, lebo keď sa hovorí o inkvizícii, viete, ja som sa veľakrát stretol, môžem sa takto k tomu ešte vrátiť. Ľudia častokrát vedia povedať, že áno, inkvizícia urobila toto, treba sa aj upalovali tie čarodenice, ešte budeme v tom pokračovať. Myslím, v tom kontexte tu nevupalovaní. Potom povedia križiacké výpravy, to je tiež ďalšia téma zaujímavá, hej. Pritom dneska vieme, môžem to len jednu vetu spomenúť, z istotou vieme, a to povedia historici bez ohľadu, akého sú náboženského alebo politického presvedčenia, že vlastne Európa sa v konečnom dôsledku bránila vtedajšiemu útoku a vlastne Turkov, ktorí útočia, alebo ak chcete, islamu expandujúcemu, hej. Oni už aj predtým expandovali, toto bola len ďalšia z ich vetiev, však sme spomínali minulé v rámci inkvizície Španielsku, obsadené, viete, keď ho vlastne rekonkvista postupne po stáročia dostávala naspäť, hej. No a vlastne, keby nebol Karol Martel zvíťazil pri Poitiers v roku 1732, tak pravdepodobne my dvaja tu dneska nesedíme, a nie len my dvaja, hej. No, a ak by sme sedeli, tak už... Možno by sme mali turbany, áno, v tom najlepšom prípade, a už by sme teda sa tu modlili nejakú tú večernú na koberčeku modlitbu ich. Aj to nie je vylúčené, no a vlastne toto sa vytýka cirkvi ešte, akože nájde sa pár vecí, hej, ale toto proste ľudia len, viete... Môžem vám spomenúť, že len o inkvizícii existuje jeden historik, pre zmenu belgický, zhromaždil, takú perličku spomeniem, tak zhromaždil o inkvizícii, len ako pramene vypísal, tak zoberte si, že len publikácií, ktoré boli vydané za posledné 200 ročia, je 8000. Keď si zoberiete 8000 kníh prečítať, keby sme to mali, hoci kto z nás viete, kto má záujem o inkvizíciu, a potom prezentovať tých 8000 výcud z toho, tak... To chcem len na margo povedať, že v tých 8000 je kvantum informácií. Viete, jasné, že niektoré sa aj prekrývajú, niektoré sa zhodujú, to jasné. Niektoré budú rozdielne. Určite niektoré budú rozdielne, tak samozrejme, však záleží, ktorý historik to spracúvaval, ale problém je v tom, že niekto proste povie jedno veto, viete to, čo je v tých 8000 a ešte medzi tým pribúdajú určite, lebo toto vám hovorím asi spred 10 rokov informáciu, čiže medzi tým sa napísali ďalšie knihy určite, aké to neboli tisíce možno, hej, o inkvizícii. A niekto proste povie, že áno, katolícka cirkev je zodpovedná, robila takéto zlohy, alebo inkvizícia, viete, a bodka. Čiže tromi vetami alebo dvomi zhodnotil niekoľko storočnú činnosť, viete, ale ja som vám hovoril, že už aj v tých predošlých reláciách, že pokiaľ sa toho chceme, aj preto to tu rozoberáme, sú to veľmi, samozrejme, nezastieram ani ja, ako katolík, nezastieram veci, ktoré boli zlé, ale zasa musíme sa dívať jedna vec, čo je veľké umenie v histórii, tohto sa ešte musím dotknúť. My sa musíme naučiť, a to je ťažké pre každého historika, aj keď o druhej svetovej vojne sa budeme baviť, pozrieť sa, a hoci ktorých iných dejinných udalostiach, pozrieť sa na danú dobu danými očami. Čiže či budete hovoriť o Egypte, o Rímskej ríši, rozumiete, o inkvizícii, vždy sa musíte snažiť, ako, no, mal by sa človek o to usilovať, je to ťažké, samozrejme, my sme ľudia teraz momentálne 21. storočia, máme svoj pohľad na veci, aj to, čo ste vy naznačili, tie momentálne problémy, ktoré sú vo svete, hej, ale takisto aj na inkvizíciu sa musíme, mali by sme sa teda pozerať očami danej doby. Dokážeme to vôbec? Nie, viete, nie, no je to ťažké, samozrejme. Čiastočne sa to dá. Samozrejme, že subjektívna stránka naša tam bude vždy. Hej? Ale to nie je na... Preto to zdôrazňujem, že to nie je na ospravedlnenie zlých vecí. Tie treba pomenovať priamo, ale nemôžeme napríklad vidieť iba zlo tam, kde bolo aj veľa dobra. Viete, lebo už som vám naznačoval aj predtým v tých reláciách, že napríklad aj katolícka cirkev. A súvisí to aj s tou inkvizíciou, ale v tom slova zmysle, že katolická cirkev urobila strašne veľa dobra. A keby sme dali navážky naozaj spravodlivo a musíme priznať aj tie negatívne veci, ktoré niektorí predstavitelia cirkvi urobili, verte mi, že keby sme to dali navážky, tak jednoznačne preváži to dobro. To si dovolím tvrdiť, nie ako kresťan katolík teraz, viete. Ja vám poviem teraz jeden nechutný príklad, ale aby to poslucháči pochopili.
Ja s tým zase až tak úplne nesúhlasím, aj keď áno, máte pravdu. Ale keď vy ráno zajtra zobudíte, dáte manželke za ucho a po obede jej kúpite kyticu a na pozajtra urobíte zase a potom večer ešte aj kopnete do brucha, ale kúpite jej bombonieru a neviem čo. Bude sa môcť rozprávať o Jurovej Kubišovi, že no on síce ako ju mlátil a neviem, niečo jej robil, ale nebol až taký zlý, lebo aha, veď kvety jej kúpil, veď aj na večeru ju pozval raz do bufetu. Viete, toto je otázka, že či to zlo nie je tak zlé, aj keď je v menšej miere, že to dobro prekryje. A teraz neberem to, ako všeobecne neberte to tak, lebo to sa nedá, hej. Ale zákonite ľudia, pretože sú veľmi, a Slováci sú obzvlášť emotívny národ, nie sú schopní s chladnou hlavou rozmýšľať. A ja im to vytýkam, ale na druhej strane to na nich milujem, hej, ako to, má to jedno z druhé proste do seba. Tak vždy rozumiete to, tá predstava, že niekto tam pri kole je priviazaný a teraz horí zažíva toto, je pre toho človeka samozrejme hrozná a subjektívne samozrejme on sa vykašľa na to, že vy ste príklad katolická cirkev zachránila 10 sirôt. Rozumiete, keď vidia to zlo. O to zlo tie emócie vyvoláva oveľa silnejšie než to dobro. Toto som chcel iba povedať. Hej. A musíte zase vychápať tých ľudí, že prečo oni sa na to pozerajú cez prsty. Je to subjektívne, je to emotívne, nevravím, že je to správne, ja to neobhajujem, len treba pochopiť aj pohľad tých ľudí, ktorých určite to vytáča. Ale áno, viete, tie emócie, no však jedna vec, ako ste naznačili správne, to zlo je viac aj viditeľné svojím spôsobom. Veď stačí si dneska zapnúť správy, keď to trošku zjednodušene poviem, vidíte sám, že čo sa tam podáva vlastne s tým zlom sa vidíte, ale čo sa zmenilo, myslím, v zmysle, viete, so zlom sa stretáme stále, a to by sme už začali súčasnosť preberať, áno. Viete, sám ste naznačili tie vojny, hej, ktoré sú. Sám ale vidíte, že viete aj vy konkrétne vyniesť morálny súd, sa tomu hovorí. To znamená, že myslím si, že viete podľa teda vašou skúsenosťou, vašimi informáciami, ktoré máte, presvedčením, viete a myslím si, že mnohí, a nemýlite sa, keď poviete, že zabíja nevinných ľudí aj v Iraku, je nesprávne. To je morálny súd, sa tomu hovorí. A v podstate máte už istým spôsobom aj katolické stanovisko, aj chtiac, nechtiac, čo sa týka morálky katolické. A to by sme museli zabíhať do katolické morálky, hej. Ale áno, a niekto by zasa povedal, že to bolo správne, veď počuli sme nemenovanú ministerku zahraničných vecí bývalú. A možno ste to zachytili ešte pred pár rokmi, keď sa jej pýtali redaktori v tom Iraku konkrétne, čo ste naznačili, či to stalo za tých 100 000, alebo neviem koľko, 200 000 detských životov, to bombardovanie, potom to embargo a tak ďalej, že to stálo za to. Dobre, povedal, sme v slobodnom vysielači, Madeleine Albrightová. Áno. Tak. Len pre tých, ktorí nevedia. Dobre, čiže počuli ste to, viete, jasne. Áno, dobre, viete čo, čo dáme si, keď už sme to takto prerozčili, dáme dobre si krátku prestávku. Potom budeme pokračovať, áno. A po nej dobre budeme opäť pokračovať. Mojím mocom je pán Juraj Kovič a máme tretiu vlastne reláciu o inkvizícii. Dneska špeciálna téma hon na čarodejnice. Dostali sme sa teda niekde do toho 15. storočia a vravíte, že nebolo všetko zlé, tak povedzte, čo bolo dobré. No, skôr som sa chcel dotknúť, mysleli ste dobre, ale v zmysle od katolíckej cirkvi, nemyslím teraz ja v tom, že No, viete, že ideme asi k tej čarodejnici, ale to dobre, to si môžem spomenúť vzdelávanie z fleku, hej. Poznáte z dejín, hovorí sa cirkvi. Ja takto, ešte by som chcel povedať jednu vec, ak sa nám dneska podarí, aspoň krátučko by som sa dotkol ešte potom, po tých čarodejniciach, napríklad známy proces Galileo Galilei. No. Až stihneme napríklad. Jasne, no. Hej, a tam si pár vecí vysvetlíme. A možno ešte Giordano Bruno, dajme tomu. Hej, to sú také pomerne známe persony z dejín. Ale ten Galileo asi... No, mňa to veľmi zaujíma, a čo budete hovoriť, pretože ja mám nejaké informácie o tomto, lebo... No dobre, no, ja si počkám, čo teraz poviete. Teraz nechcem povedať, že to povieme neskôr, ale určite si, spomeneme. Ja si to nenechám uistotu, áno, určite. Ale... Aspoň naozaj môžem vám skrátke povedať, čo sa týka vzdelanosti, lebo ten Galileo, ja som ho preto spomenul teraz, že pri Galileovi sa dáva do protipolu alebo do protikladu, že cirkev bola ako keby proti vede. Je to jedna z takých, to je tiež jedna z tých vecí, ktoré sa vytýka cirkvi, že v stredoveku bola proti vede. Tak len jeden argument poviem za všetky, oficiálne sa to učí v štátnych školách, všetky univerzity komplet, ale komplet, čo sa týka Európy, zakladala katolícka cirkev, hej?
Ak nájdete jednu nekatolickú, bavíme sa o 11. 12. 13. storočí. Čo taká akadémia istropolitána? No takisto. Pápež schválil samozrejme, no. Matej Korvin. No pozor, Matej Korvin požiadal pápeža a pápež ju odobril. Áno, to je dobré, fakty. No dobré, ale to... Bez schválenia pápeža nezaložil by Matej Korvin ani nič. Dobre, ale pápež nepovedal, že že my ideme teraz vzdelávať tuto nejakých pri Dunaji. Matej Korvin chcel a potreboval súhlas pápeža. No, lebo bez toho sa nedalo nič založiť. Áno, dobre, ale zasluha cirkvi nemôže byť v tom, ona neiniciovala vznik Akadémie Istropolitana, veď to inicioval. No, ale Matej Korvin bol katolický, áno, Matej Huňady, teda, hej, Korvin je len prezývka, Matej Huňady bol katolický panovník. Jasne, tak to viete, ako uhorský panovník, samozrejme, a mimochodom Uhorské kráľovstvo je od počiatku od svätého Štefana, teda prvého kráľa, je Mariánske kráľovstvo, to stačí ako pre vysvetlenie aj pre, teda, myslím, v kontexte treba aj nekatolíkov. Čiže priamo zasvetenie Pane Márii. No a toto pretrvalo až vlastne v rámci monarchie do roku 1918. Málo kto to vie mimochodom, že Uhorsko bolo Mariánske kráľovstvo, lebo takých kráľovstv nebolo. V rámci katolických ostatných kráľovstiev ani jedno. To je také, akože to je taký unikát, keď som to spomenul. Ale skutočne cirkev od začiatku, či to bolo v Paríži, hej, a tak ďalej v Padove, v mnohých mestách Európy, tak to bola práve cirkev, ktorá zakladala tie univerzity. Čiže to je jedna z vecí, že nemohla byť cirkev proti vede, lebo logicky, viete, keby bola cirkev proti vede, tak ja položím proti otázku, viete, v rámci diskusie, ktorú máme, podporovala by z nich univerzit, ktoré slobodne bádali a tak ďalej. A samozrejme na tých univerzitách pôsobili nie len kňazi, boli tam aj kňazi učení, na tú dobu to vieme, však sme si spomínali. Áno, ale boli tam aj laici. Hej, jasne, že treba ako pripúšťam, že postupne pribúdalo tých laikov, ale to je jedna z vecí, hej. Ďalšia vec je, vy ste to sám spomli, treba ste siročince, hej, nemocnice a tak ďalej. To je kvantum veci, ktoré sa dodneska vlastne, to sa nedá ani vyčistiť, to by sme sa zbytočne bavili, to dobro, už nehovorím samotné dobro, teraz to poviem ako veriaci človek, cirkev ponúka vlastne človeku z prostriedku vlastne všetky prostriedky pre spásu, hej. No, či to niekto príjme alebo nepríjme, je druhá vec. Hej. Teraz sa nebavíme, cirkev tvoríme, teda tí, ktorí sú v nej, tak sú jednotliví ľudia, tvoríme ju, hej, tí katolíci komplet, s tým, že nikto z katolíkov o sebe, ak by to niekto vyhlásil, tak sa mýli, ak niekto o sebe vyhlási, že je dokonalý, bez hriechu a tak ďalej, tak to je hlboký omyl, hej, keby sa aj stalo, keby ste poznali takého veriaceho človeka, že to vyhlásuje, musíme si povedať, že cirkev je spoločenstvo hriešných ľudí, ale to neznamená slabých ľudí zároveň. To neznamená, že budeme zastierať veci, ktoré sa zle stali, samozrejme, ako sa aj my bavíme v rámci tejto relácie, aj od katolíkov, čo sa stalo, ale na druhej strane zasa nemôžeme iba povedať, že katolíci boli zlí, alebo že robili iba zlovde inak, lebo naozaj katolícka cirkev, verte mi, mohli by sme sa baviť strašne dlho o tom, že koľko dobra poskytla, ale hriešnosť človeka spôsobuje, že bohužiaľ, hoci kto z nás urobí v živote, viete, to už je miera toho zla, ktorú uskutočníme. Aj v tých dejinách. Boli obdobia, môžete mi nájsť aj v katolíckej cirkvi, kedy to zlo, aj sme sa bavili tie prvé storočia, viete, treba ako dostali slobodu, hej, tak treba, tí heretici tam neboli upalovaní, to vieme, z pohľadu cirkvi, teraz sa bavíme, proste s iným názorom, hej, nič. Ale vidíte, prišlo obdobie, dostali sme sa až tomu po nejakých 6-7 storočiach, že áno, stalo sa to, zlo sa stalo, to je pravda, nemalo to byť, hej. Takisto sa dostávame teraz tým čarodejniciam, hej? Dostaneme sa za chvíľu k encyklike pápeža, k bule, pardon, pápeža sa za chvíľučku dostaneme, ktorý vydal, hej, jednu bulu. No a zasa, kto bol prvý, môže sa to dotknúť, kto bol prvý, kto protestoval proti čarodejnickým procesom? A vôbec proti upalovaniu čarodejnic. Opäť prvé protesty, a budem spomínať mená, znovu to boli ľudia z katolíckej cirkvi, konkrétne to boli niektorí jezuiti. Ale boli to treba aj protestanti a tak ďalej, aby sme zase, čo sa týka protestantských krajín, hej, že prešlo síce možno 200 ročia, že tie procesy bežali, áno, máte pravdu, že vieme, že sa stalo toto zlo, aj tie čísla sme spomínali, ale boli to práve znovu katolíci, ktorí boli proti, a dokonca ešte, keď tie procesy bežali, tak napríklad pápež, ktorého som spomínal, mimochodom bývalý inkvizitor, svätý Pius V, tak ten napríklad v pápežskom štáte nedovolil a veľmi tvrdo vystupoval proti týmto proti čarodejnickým procesom, lenže viete, on bol pápežom v roku 1566 až 72 a v
vtedy už nemal dosah, lebo to, čo som už spomínal, vtedy už bolo veľa európskych krajín, napríklad protestantských, a darmo pápež povedal, už ho nerešpektovali protestantské krajiny. Mm. Hej? A máme dôkazy, naozaj reálne dôkazy sú, že pápež Pius V vystupoval, hej, vydal veľa dokumentov proti čarodenickým procesom, že to je hlúposť doslova, aby sa to nerobilo. Rešpektovali ho možno niektoré katolické kantony, čas Švajčiarska, viete, že Švajčari sú tiež také, ako čo sa aj náboženstva sú rozdielne, aj teda národnostne, tak napríklad ho rešpektovali niektoré katolické kantony v Švajčiarsku a možno juh Nemecka, teda to Bavorsko dnešné, ktoré vieme, že tiež ako aj do dneska je v podstate teda viac menej katolické, hej. Ale ostatné nemecké krajiny, vtedy ešte teda Nemecko neexistovalo, ale teda budúce Nemecko by som to nazval, teda tie kniežatstva, kráľovstva budúceho Nemecka, tak čo boli protestanti, no tak nech si nejaký pápež vraví, hej. A to sa bavíme o 16. storočí. Viete, trišpite, sme 16. storočia a čo si nejaký, no vidíte, a tie procesy bežali aj vtedy, to je pravda, a to číslo je zhruba také, ešte som vám chcel spomenúť jedno číslo, lebo jedna historička, ktorá nie je ani teda evanjelička, ani katolička, volá sa Jenny Gibbonsova, tak tá napríklad uvádza, keď skúmala tiež tieto čarodenické procesy, teraz konkrétne, tak ona uvádza, že prebehlo 110 tisíc procesov celkovo v celej Európe a bolo 60 tisíc upálených. Čiže trošku je to vyššie číslo, hej. Čiže máme to Henningsena, máme túto Gibbonsovu, no to chalupu sme spomínali, ale to len na upresnenie, že určite to nie sú čísla, ktoré sa dočítate, lebo verte mi, že sú historici, ktorí píšu úplne akože dva extrémne údaje, čo som čítal, predsa len som čítal, tak boli udávané 9 až 13 miliónov. To je prehnané. Skutočne boli historici, ktorí uvádzali proticirkevný, uvádzali obete čarodenických procesov 9 až 13 miliónov. Musíte si uvedomiť, že koľko obyvateľov vlastne bolo v tej dobe v Európe. Viete, áno, to už len z toho dôvodu. Už len z toho dôvodu, určite je to nereálne, lenže viete, tí, ktorí išli veľmi ďaleko akože v tých útokoch, tak doslova si vyfantazierovali, a to sú väčšinou historici, ktorí písali už napríklad po francúzskej revolúcii, čiže skôr sa bavíme už takéto akože možno osvietenstvo, a potom aj také poosvietenské, čiže napríklad 19. storočie, vtedy boli dosť veľké výpady, ale už aj v 18. storočí, napríklad Voltaire známy, hej, ktorému tiež sa napríklad pripisuje, že on bol jeden z tých ľudí, ktorí čo sa týka inkvizície, že bojoval proti a že zakázal, teda jeho akože zásluhou bola zakázaná teda tortúra, čo sme už minule spomínali, teda mučenie. Ani to nie je celkom pravda, hej, že on nie je ten prvý iniciátor, ale nevadí, ale zaujímavé je, že keď potom jeho kamarát, aj veľký Voltaire, bojoval proti tortúre, to sa zhodneme, že tortúra je nesprávna, určite, ale keď jeho kamarát, predseda vlády v Portugalsku, Marquis de Pombal, išiel proti jezuitom, chcel ich zlikvidovať, a sa mu to podarilo, tak ten zaviedol tortúru a jezuitov naťahoval teda celkom solidne tam, hej, ala škripec, tak vtedy pán Voltaire mlčal. Čiže keď išlo, keď sa mali mučiť jezuiti, bolo to v poriadku, ak sa dozvedel pán Voltaire, že katolíci používajú, teda inkvizícia katolícka používa tortúru, bolo to zlo. Hej. Čiže vidíte tam tiež takú trošku, ako by ste to nazvali, ale dvojkolajnosť, dvojtvárnosť. Počkajte, kde sme sa do dnešného dňa zmenili? Spojené štáty americké používajú mučenie. Bývalý prezident to v knihe napísal, priznal, opísal, aké je to fajné, aké je to super. Hej. Keď povedzme nejakých amerických občanov a nedaj Bože mučia títo islamisti, tak to je zlé. Takže ten dvojitý meter, on to nie je žiadna novinka. No, preto, a tiež to neskončilo. Do dneska to zrovna na toto mučenie platí. Bohužiaľ. Určite, vidíte, áno, určite. Nič nové pod slnkom, to vidíme aj v tejto dobe, áno, a bohužiaľ myslím, že aj tie metódy sú ešte oveľa ďalej. My sme si to už vlastne vyjasnili, že tá tortúra síce nebola určite príjemná, ale netrvala ako dnes, lebo keď zoberiete, že vtedy mohla byť prevedená iba raz, hej, dneska... Pokiaľ ju neprerušili, áno. Treba udopanieť. Je to pravda, ale nerobili to všetci, pozor, väčšinou samotná cirkev veľmi dbala na to, ale boli špecialisti, samozrejme, ktorí to porušovali. Pravdou je, že dneska pri tých mučeniach nie sú nejaký viazaný časom, že to môže robiť, napríklad, viete, na vás raz, ja neviem, 5 minút, 10 a potom už nikdy, hej? Waterboarding aj roky robil. Čiže teraz áno, presne sa to robí, tak to len vidíte, pravda vychádza jasne, že najavo po istom čase, ale vždy vyjde najavo, ja hovorím, preto aj keď sa bavíme o napríklad aj o inkvizícii, tak vidíme, že nie sme boli zlé veci, ktoré treba odsúdiť, aj znovu opakujem, aj to tu, ja opakujem, teda práve to tu hovorím.
ale ťažko porovnávať, verte mi, ešte budem, ja ho spomeniem radšej hneď, najväčší španielský historik Vidal, bo stále hovorím, že to poviem neskôr a potom to nepoviem, tak ho radšej spomeniem teraz, tak napríklad najväčší španielský historik chváli inkvizíciu v tom, že zaviedla poriadok a treba schránila Španielsko, či to už bolo pred moslimami, alebo treba spred nejakým rozvratom alebo anarchiou z inej strany, hej? Čo videl v iných krajinách. Mm. Čiže on napríklad, a je to opäť historik, ktorý nie je, teda je rešpektovaný všetkými Španielmi bez ohľadu, teda to hovoríme o historikovi, ktorí ho uznávajú aj dneska, čiže bavíme sa o 21. storočí, a nemôžete povedať, že by ho chválili iba katolíci. Čiže toto je proste najväčší historik španielský, ktorého v podstate ako historika, jeho kvality historika, tak uznávajú všetky strany, teda ino vierovýznania a tak ďalej, hej, v rámci Španielska. On napríklad chváli, samozrejme, môžete mi vytiahnuť, aj ja som citoval historikov, ktorí síce nie sú Španieli, ale nechvália inkvizíciu, no. Samozrejme, hej, v mnohých veciach, to je pravda, hej, a poukazuje aj na mnohé tie prešlapy. No, ja by som sa vrátil ale teraz k tomu koncu 15. storočia. Uh-huh. Tam došlo k tomu, že vlastne, čo je aj pre mňa také prekvapujúce, že vtedajší pápež Inocent VIII, tak vydal vlastne bulu, ja som dneska naznačil, Sumis Desiderantes Affectivus sa volala. A tá bola vydaná v roku 1484, no a on vlastne tu na paradoxne schváľuje poveru o čarodejniciach, ale my si musíme ešte povedať, prečo aj k tomu došlo, že vlastne pápež vydáva takúto bulu. V tomto období, a to myslím, že mnohí poslucháči počuli a poznajú, lebo je o tom natočený treba aj film, v tomto období bolo vydané totiž dielo dvoch nemeckých dominikánskych mníchov, jeden z nich bol, teda respektíve aj inkvizitorov, jeden sa volal Insitoris a druhý sa volal Jakub Sprenger. A ten Insitoris sa volal vlastným menom Heinrich Kramer, ako Nemec, ale mal takú prezivku, teda v tom latinskú prezivku mal Insitoris. Tak títo dvaja napísali to známe dielo Kladivo na čarodejnice. Hmm. Toto je známe, to je ten film ešte, čo som spomínal. Ani kapička, no. Maleus Maleficarum. Hmm. No a čo bude také prekvapujúce možno aj pre poslucháčov, aj ja keď som si študoval tie knihy jednotlivé, tak som sa dopracovala práve tá Jenny Gibbonsová, tá historička, ktorú som už spomínal, tak ona je práve tá, ktorá hovorí, že ten Jakub Sprenger nebol autor, že jediným autorom. To je také zaujímavé, lebo priznám sa vám, že vo väčšine kníh, a keď si pozeráte tie publikácie ohľadom inkvizície, tak sú udávaní obidvaja autori, hej, že oni dvaja napísali túto príručku. Ona tvrdí, že Sprenger to nebol, že bol to len ten Insitoris, ten Heinrich Kramer. No a čo je zaujímavé, že on ako inkvizitor, keď pôsobil v nemeckých krajoch, tak začal sa veľmi zapodívať práve týmito čarodejniciami, hej, išiel ako keby po mnohých ženách v tých krajoch, s tým, že pri vypočúvaní tých domnelých čarodejníc, tak zachádzal do neskutočných akože nechutností, sa tam vypytoval, čo sa týka nejakého akože sexuálneho styku s démonmi, s diablom, ak chcete, hej. No, že samotný biskup, ktorý bol jeho nadriadený, tak dokonca on, máme také vyjadrenie, je to zapísané, že biskup ho doslova označil, že nie, že tie obete, ktoré on tam skúma, že, ale že jediné posadnutie s diablom a vlastne samotný ten insitori, že on je vlastne, hej, že není celkom čistý, by sme dneska povedali. No a vlastne tento Insitoris potom dokonca utekal, lebo ten biskup ho blokoval v jeho činnosti, ho poslal z diecezy preč, tak Insitoris vlastne uteká potom do Ríma, ide dokonca za pápežom a on je ten vlastne, a to chcem vysvetliť, že prečo bola aj tá bula vydaná, totižto Kladivo na čarodejnice vyšlo 2 roky neskôr, potom po tejto bule, ale on inšpiroval pápeža, ktorého som spomínal, toho Inocenta VIII., že vlastne on mu hovoril, že aké prekážky sa mu robia, on spomínal aj toho svojho biskupa, že on chce predsa, viete, potierať to čarodejníctvo, hej, že robí ako inkvizitor všetko preto, aby to čarodejníctvo bolo keby potlačené, zlikvidované. No a pápež vlastne na základe jeho informácií, tak vlastne táto bula znamená, že pápež ako keby odobril v tej bule, že nielen on, samozrejme, ale v tomto prípade to bol ten Insitoris ako iniciátor, ako keby mohol pokračovať tej svojej činnosti v tých ďalších krajoch, už nie v tom kraji, kde ho ten biskup vyhnal, ale tam boli ďalšie nemecky hovoriace krajiny a oblasti, hej, tak Insitoris. No a potom zápäti vyšla táto, teda vydal tú bulu, citujem teraz tú Gibbonsovú, že on bol vlastne jediný autor, ale oficiálne sa udávajú obidvaja. U
Určite to bolo významné dielo, to kladivo na čarodejnice, tam boli opísané celé tie postupy, ako vyhľadávať, dohľadávať a tak ďalej, ako konať, hej, proti čarodejniciam, taký manuál, áno, mohli by sme to kľudne tak nazvať. Len pre zaujímavosť spomeniem, že tento manuál vyšiel vlastne viac ako, alebo presnejšie 30 krát tuším, ak si to prepamätám, možno aj 31 krát, do 17. storočia, čiže vidíte, vyšiel 1486, a keď zoberiete, tak ja neviem, do nejakého 1650. Obľúbená bol vydaný, áno, bol vydaný 30 krát, ale zasa aby ste si porovnali, že aby vás to číslo nezaskočilo v tom celkovom náklade, tak ten celkový náklad všetkých tých vydaní tvorí 30 000, hej. Čiže zasa vidíte, že nebolo to nejaké miliónové náklady, čiže keď vlastne každé vydanie, keď si videlíte, tak to boli radovo možno desiatky až stovky kníh, hej, toho teda manuálu. Vo prvej chvíli, keď som aj ja čítal, že 30 vydaní pre pána kráľa, reku, to bude asi možno až stovky tisíc, pomaly som si predstavoval, nie tak. No, teraz si zoberte, ale keď vyjde 1000 a 1000 inkvizitorov si to vezme za svoje, tak to máte celkom slušné číslo. Určite, veď najhoršie bolo, že to používali potom, samozrejme, že si to zobrali, veď nedalo sa vtedy kopírovať, ale nemali ešte kopírky ako dnes. Dalo sa to maximálne možno nejak prepísať ešte, kto si chcel, hej, z toho, z tej príručky niečo zobrať. No, pravdou je, že keď sa bavíme ešte o týchto čarodejniciach, aj vlastne o týchto dvoch pánoch napríklad, tí boli najznámejšie ako inkvizitori, teda proti čarodejniciam, hej, ten Isitoris a ten Sprenger, tak je zaujímavé, čo vám môžem spomenúť, že veľa tých svedectiev alebo veľa priznaní tých domnelých čarodejníc, tak tie ženy sa doslova ako keby chválili, pozor, nevrajím každý prípad, ale že mnohé prípady boli, že tie ženy napríklad hovorili a bez nejakej tortúry a tak ďalej, oni sa priznávali napríklad, že lietajú na rôzne tie sabaty, na rôzne orgie a že majú naozaj, oni tie ženy priznali niektoré, že majú nejaký ten akože dokonca sexuálny styk s diablom, alebo s démonom, s démonmi. A to je zaujímavé, že je to zaznamenané, že toto bolo takéto svedectvá. Teraz otázka znie, že keď je to zaznamenané, že z čoho to vyplývalo? Viete, že prečo takéto svedectvo zrazu? Hej, keď vieme v podstate, že to je hlúposť, na tom sa aj dneska zhodneme, ale niektorí to naozaj takto vypovedali. Hej, že oni majú niečo. Koniec koncov, vieme podobný, trošku taký podobný prípad, aspoň tých spočiatku svedectví, aké to boli deti, čarodenice zo Salemu, ten prípad, tiež zdejn ste určite zachytili, to je americký prípad, lebo aj tam bol tento proces. Nové môžeme Anglicko, potom, no. Áno, môžeme ho potom krátučko spomenúť, áno, ten Salem, ale naozaj krátučko. A tam tiež boli svedectva, tam tiež historici, keď som čítal, tak napríklad historici, čo sa týka Salemu, tak našli, že jedno zo zdôvodnení, nevrajím, že to je 100% zdôvodnenie, ale že to bola vlastne tá cudzopasná rastlina, ktorá rastie na obili, ten námel takzvaný, ktorý keď sa zomelie, tak spôsobuje halucinácie. No a jedno z týchto vysvetlení, že ako je možné, že tie ženy majú zrazu pocit, hej, že tam zrazu svedčia o tom same, ako keby s úsmevom, so smiechom, že veď oni mali akože takýto styk akože s démonom, tak jedno z vysvetlení historikov je, že tam mohli byť nejaké halucinogéne drogy, už v tejto dobe rozšírené. Ja nie som odborník na drogy, na to sú iní. Neviem vám povedať, že neberme ktoré to ako drogy, ale niektoré to prírodné nejaké drogy, myslím, viete, že možno nejaké čaje alebo nejaké vývary, hej, v tej dobe, že ktoré navozovali halucinogénne proste stavy. A možno aj tomu verili, keď to povedali. Áno, a je dosť možné, že tie ženy napríklad, a nielen ženy, aj tí muži, ktorí proste nejak takto vypovedali o týchto veciach, tak mohlo to byť spôsobené týmito halucinogénnymi nejakými takými prípravkami, prostriedkami, neviem ako to nazvať, hej. To je jedno z vysvetlení. Lebo je to také zaujímavé, naozaj tieto svedectvá existujú bez nejakého tam, to nie je ani otázka tortúry, ani nejakého mučenia, nič. Skutočne tí ľudia sa častokrát priznávali k týmto veciam. A už samozrejme títo inkvizitori to riešili, keď mali takéto osoby. No ale my dobre vieme, že je to blúd, akože samozrejme, ale problém bolo, že ako sa to potom doriešilo, hej, keď mali takéto osoby. Hej, že boli inkvizitori, ktorí, a spomínal som tú španielskú supremu, ktorí povedali, že to je hlúposť, keď tam boli aj tie drogy nejaké, prípadne sa zistilo, že oni vtedy požadovali, napríklad Španieli to riešili tak, že povedali, že stačí sa zrieknúť akože nejakého pôsobenia, že zrieknite sa pôsobenia diabla, to stačí, akože povedzte, že slúžite Bohu iba, že proste diabol nie. A v podstate to skončilo. Nikto nikoho netrestal, nikto nikoho neupaloval. Hovorím Španielsko, ale boli krajiny, kde teda to upalovanie prebiehalo. Hej, doslova v stovkách až tisícoch. No, spomínal som veľmi napríklad, čo je zaujímavé, tak to nechcem teraz hovoriť proti evanjelikom, ale sú svedectvá, teda myslím, ako tých hlavných predstaviteľov, veľmi tvrdo napríklad proti čarodejniciam vystupuje Martin Luther, ale ten možno nie tak tvrdo, keď porovnáme napríklad Jan Calvin, hej, v Ženeve. Ten bol veľmi tvrdý, akože naozaj tam ten mal oveľa viac teda tých upálených
z toho čarodeníctva teda označených, ale nie len z toho, hej, tak napríklad ten bol veľmi taký, by som povedal, striktný, rigorózny, hej, viac ako Luther teraz. No. Čiže naozaj to prebiehalo, no a spomeniem ešte takú perličku, keď som hovoril o tých, no perličku, spomeniem tie počty, tak vlastne aj vy ste to dobre povedali, najmenej bolo teda v Španielsku, už o trošku viacej síce vo Francúzsku, oveľa viac v tých nemeckých hovoriacich krajinách, ale zaujímavé, že tieto čarodenické procesy bežali, samozrejme aj v Holandsku bežali, hej, v Poľsku skoro vôbec, napríklad zaujímavé, že katolická krajina Poľsko, strašne málo, boli nejaké, vieme, sú zaznamenané, ale naozaj sú to rádovo len jednotlivé prípady. Škandinávia mala celkom. Škandinávia mala dokonca Island, tam som spomínal, že boli aj tí muži. Boli upaľovaní paradoxne ešte viacej muži ako ženy. Hej? Na severe Európy, Švédsko, Island. Tá Škandinávia mala a veľmi tragické napríklad je ešte, že boli aj upaľované deti. Napríklad, keď som spomínal toho Pia 5., tak ten, keď už sa vyjadroval ten pápež, keď sa vyjadroval proti tým čarodenickým procesom, tak napríklad sa mu podarilo dosiahnuť, že aj v tých katolických kantónoch, čo som spomínal, alebo tých krajinách, ale aj niektorí evanjelici tak aspoň prestali upaľovať deti. Tam ho ako keby poslúchli. Napríklad taká zaujímavosť histórie, hej? Ale pokračovali v upaľovaní dospelých. No, tak v úvodzovkách menšie zlo, že sa dosialo, hej? Na jeho takú ako keby albo, intervenciu. Albo si počkali, kým dospel. A to som už teraz sarkasticky, no, dobre. Jasné, čiže aj toto bol taký dosah. No tak vidíte, že vlastne máme krajiny, kde pán, existuje knižka, teda veľmi taká šikovná, keď vyšla za socializmu, pán Šindeláš napísal Čech teda v roku 86, ten sa dotýka procesov týchto čarodenických, práve to je 15. 17. storočie a on sa dotýka, to ešte budeme tiež spomínať, aj teda samozrejme Čiech, Slovenska, ak chcete, teda Rakúsko-Uhorska by som povedal. No a tiež tam hovorí, vlastne boli nejaké procesy aj u nás, to vieme, budeme si spomínať aj, určite ešte spomeniem inkvizitora, ktorý teda prenasledoval v Čechách, známy Bublík, ja neviem, či som už aj nespomínal v niektorej relácii, to boli veľké losiny, tam sa mu podarilo veľa ľudí teda upáliť, ale toho Bublíka, keď už spomínam, tak v tých veľkých losinách, tak tam treba napríklad povedať, aj vôbec celkovo pri týchto čarodeniciach musíme zdôrazniť ešte jednu vec. Aj keď tí inkvizitori boli častokrát ľudia cirkvi, v tom zmysle, že to boli predstavitelia, vlastne boli to tí inkvizitori, o ktorých sme sa aj bavili, poverení cirkvou, ale väčšina čarodenických procesov, teda upálených ľudí, ktorí boli poslaní na smrť, tak boli odsúdení svetskými súdmi. Toto treba zdôrazniť. To nie je na obranu teraz ani cirkvi, treba ani katolíckej zmysle, tak celkovo ani treba z tých protestantských krajov, ale zasa už ako jednotlivých predstaviteľov to musím povedať, že oveľa viac bolo tých sudcov, ktorí odsudili ľudí na trest smrti upálením, bolo svetských súdov. Hej? Nie teda cirkevné súdy, o ktorých sme sa bavili, boli tam aj cirkevní sudcovia, inkvizitori, ale oveľa viac bolo svetských súdov. A jeden z tých príkladov, čo vám teraz uvediem, je práve ten Bublík z Edelštátu, ktorý v tých veľkých losinách strašne veľa ľudí poslal na smrť upálením, s tým, že on bol laik. Hej? Že bol to laik, ktorý v podstate bol to nedoštudovaný právnik a tak ďalej, hej. A tento človek bol ako keby samo inkvizitor, ktorý sa sám menoval na inkvizitora, nemal s cirkvou nič spoločné. A práve tamojší farár, alebo dekan teda, ktorý sa postavil proti nemu, Lautner sa volal, tak si predstavte, toto je historický fakt, jedného z tých obetí, on mal veľa tých obetí, čo dal upaliť, ale jeden z prvých obetí bol práve ten dekan, ktorý poukazoval, že ten Bublík z Edelštátu, však to nie je normálny človek, viete, že čo to tu, za čo tu ľudí dáva teda upaľovať, akým právom to dáva. A my dneska vieme, že vlastne iný teda kňaz, ktorý sa postavil tiež proti, tak ten ušiel do Ríma, našťastie ten sa zachránil, hej. Toho ten Bublík nedal upaliť. A my vlastne z historických prameňov vieme, že to bol človek, ktorý napríklad, ktorému išlo o majetky. Čiže robil tie procesy tým spôsobom veľmi jednoduchým, a možno aj v súčasnosti to tak beží, ale už neupaľovaním, že niekoho dal upaliť, no a samozrejme, komu prešiel majetok dotyčného, ktorý zhorel, alebo dotyčnej, no, prešiel tomuto Bublíkovi z Edelštátu. Čiže aspoň taký príklad z tých českých krajín tam pôsobil. Je to jeden ako naozaj z tých, je to jedna z tých osôb z histórie, ktorý má veľmi negatívny, teda aspoň negatívne konotácie v českých krajinách. Hej, keď ho spomeniete, tak spýtam sa vás Česi vedia o ňom. No. Dobre, povedzme, že Bublík bol samozvaný, ale boli títo inkvizitori, boli menovaní, boli za cirkev. Robilo sa tam
podľa vašich informácií nejaký výber, že ten, myslím v tom zmysle, že menovali človeka, ktorý to chcel robiť, lebo takých určite sa doznašlo, ktorí by to chceli robiť a za rôznych psychických dôvodov, alebo sa nám teda pozerali na to, že kto to je, čo to je, či to je nejaká morálna autorita, ktorá sa nenechá len tak zviesť, povedzme, tou mocou nad ľuďmi. Ja som to už aj minule spomínal, viete čo, takto. Určite nevylúčite, že tam boli aj nejakí prospechári a tak ďalej, ako ste naznačili tú prvú variantu. To nevylúčite vlastne v žiadnej dobe, v žiadnej funkcii, by som povedal istým spôsobom, keď ide niekde o nejaké postavenie, ale cirkev určite dbala na to, väčšinou títo inkvizitori boli veľmi vážení. Hej? Boli veľmi vážení, boli to veľmi vzdelaní, preto to bolo zverené, ja som spomínal, spomínate si dominikánsku reholu, hej, to bola ako hlavná rehola. Samozrejme aj iné rehole boli, ale dominikáni boli tým, že patrili k najúčenejším, tak znovu sa vrátim, mimo týchto čarodejnických procesov, čo sa týka inkvizície, tak v prvom rade inkvizícia mala priviesť toho človeka ako keby k náprave, teda respektíve... Bohu naspäť. Aj k Bohu naspäť. Ono nedá sa zasa vždy povedať, že tí ľudia len mali mnohé pomylené myšlienky, ono sa zasa nedá povedať, že boli úplne od Boha, viete. To boli zase jednotlivé prípady konkrétne, ktoré sme sa museli pozrieť, ale ja som to spomínal už v tej relácii, že cirkvi išlo vždy o to, len tu nadošlo, viete. Problém je v tom, že nemožno človeka donútiť, čo sa týka viery, na tom sa zhodneme. Cirkvi ide vždy o spásu, hej? O spásu jednotlivých ľudí. Spása ale neznamená, keď ja niekomu, to máte ako keď prajete niekomu dobro, aj to dobro mu nemôžete doniesť obraze na bodáku. No, prečo veď? Pozrite sa, veď dneska sa normálne nosí demokracia v bombách. Áno, veď. Normálne sú v bombách, no. Priletia, nahážu to na vás, máte demokraciu. No. Na to sa zhodneme, teraz ste to povedali vlastne. Čiže na jednej strane... Hovoríte proste, že toho človeka nemôžete nútiť, aby chcel byť spasený. To je jedna rovina. Druhá rovina je ale... keď máte človeka, ktorý napríklad má aj kriminálne delikty, lebo tam bolo, viete, my sme sa dotýkali aj ľudí, tam nešlo len o, aj keď častokrát to boli heretici, ktorí mali pomýlené názory, teda z pohľadu teraz viery, hej, že boli mimo katolickú vieru, v mnohých veciach, čo tam hlásali nejaké, jedna vec boli tie blúdy, ale druhá vec, tam bolo veľa kriminálnych deliktov. Napríklad aj toto musíme pri inkvizícii. Ale tak ja vás ešte preruším, musíme, nie pomýlené názory, mali iné názory, ako zastavovala katolická cirkev. Alebo pomýlené názory z pohľadu katolíckej cirkvi. Dovolím si tvrdiť, viete, že takto, nejdem teraz zabiehať aj do nedávnej minulosti, možno povedať, mali iné názory, áno, ale dovolím si tvrdiť, že keď niekto napríklad vyznáva nejakú rasovú čistotu a bude hovoriť o vás, o mne, že nás treba vyhľadiť, dovolím si povedať, že ten človek má pomýlený názor, za tým si stojím a mám pravdu. Toto vám poviem úplne vážne. Môžu mi oponovať milión ľudí, ktorí zastávajú iný názor ako ja. Dovolím si tvrdiť, že ja mám pravdu 100%. A takto by sme mohli podať veľa názorov, o ktorých vieme z istotou povedať, že je to pravdivý názor. Ja nemyslím len nejakú exaktnú vedu teraz, hej? No. Čiže to som sa len na margo povedať, že sú isté veci, kde môžeme, ale to by sme už zabíhali možno do teológie, do filozofie, že môžeme povedať, ja neberiem nikomu samozrejme názor, ale dá sa povedať, že treba pomýlený v zmysle, no nie, že pomýlený, nesprávny názor, ale nemusíme to teraz rozoberať do dĺbky, hej? No. Čiže tá inkvizícia v tomto období, keď to riešila, tak som vám tam spomenul som aj tie kriminálne delikty. Ano. Bolo ich veľa, samozrejme nie každý, kto bol teda ten prešetrovaný inkvizícov, vyšetrovaný, bol len kriminálny, alebo nejaký kriminálny, ale bolo tam veľa kriminálnych deliktov, som spomínal vraždy, vypaľovanie kostolov, znásilňovanie, to sme si tiež hovorili. No a vlastne títo ľudia, napríklad veľa prípadov bolo, len to by sme zase museli ísť prípad po prípade, nie že paradoxne, ale aj v dnešnej dobe mnohí z týchto kriminálnikov, no na Slovensku by boli na doživote odsúdení, dajme tomu niekoľko násilní vrahovia a podpalači a násilníci. Sú štáty vo svete, kde by dostali trest smrti. Aj dnes. Čiže verte mi, že keď si pozrite niektoré tie delikty tých ľudí tej dobe, aj v tom 12., 13., 14., 15. storočí, keď sme spomínali tých Katarov, časť tých Katarov naozaj tam robila, ale ja som vám podal aj tú druhú stránku, spomínate si, že aj teda križiacka výprava, ktorá tam išla, tak tiež robila svoje zlé veci. Ale zasa nemôžeme zastierať, že aj tí ľudia v tej dobe rozvracali spoločenský poriadok. A sám dobre viete, že aj v dnešnej demokracii, keď to trošku tak premostím,
keby niekto z nás začal oficiálne hlásať, že treba zrútiť tento režim a neviem, čo tu nastoliť, myslím, že táto moc by zasiahla. Nemyslím len na Slovensku, hoci kde. Jasne, každý režim si nejakým spôsobom chráni. Áno, nejakým spôsobom, viete, nedovolí. A zasa myslím, že aj anarchia v konečnom dôsledku nie je správna. Na to sa zhodneme. Dobre, viete, dáme si 7-minútovú prestávku a po nej sa vrátime teda k tým čarodeniciam. Vráťme sa teda naspäť asi pravdepodobne do toho 15. storočia, kde to celé prepuklo. No, v podstate som to už aj spomenul. Tie čísla sme hovorili, spomínal som vlastne tú bulu, spomínal som tú kladivo na čarodejnice, spomínal som, že vlastne, alebo respektíve hovoril som o tých krajinách, kde boli teda tie obete rôzne. Bežalo to celé, toto sme sa bavili, tie dokumenty boli vydané teda koncom 15. storočia. V tom 16. storočí sa to už teda rozbehlo, to upaľovanie čarodejníc. Blíži sa to teda k tým k desiatkám tisíc, s tým, že no a potom to pokračuje ešte aj ďalej, potom si aj povieme, že teda kto bol proti za chvíľočku, alebo kto to pozastavil postupne. No a tam je ešte dôležité, ja som vlastne spomínal som tie severské krajiny, tak ten Island, na tom Islande boli upaľovaní iba muži, tak ešte spomeniem pamičku. Áno, tam boli iba muži čarodeníci upaľovaní, hej. Lebo sme spomínali tie severské, teda tú Škandináviu, V ostatných boli aj muži, aj ženy, ale Island iba muži je zaznamenané. No a to číslo, to je vec toho teda naozaj názoru, tie protestantské krajiny naozaj sa blíže, dajme tomu, že sa zhodneme na tom čísle, dajme tomu 50 tisíc, možno tých 60, čo je samozrejme hrozné číslo, ale znovu opakujem, v tých katolických krajinách to upaľovanie prebiehalo teda tým, že boli tam aj svetské súdy, tie boli väčšinové, ale boli tam aj niektorí inkvizitori a toto práve treba odsúdiť, že vlastne tí inkvizitori sa toho zúčastnili. Veľkým zlom je, tým nechcem povedať, že keď sa upáli dospelý človek, takže to je niečo pozitívne, ale určite ešte väčším zlom je, keď sa upaľovali deti, to som tiež hovoril. No ale zaujímavé je, že vlastne taký veľký odpor, jedna vec som spomínal, tú španielskú inkvizíciu, ktorá cez svoje dokumenty, teraz sa bavíme po roku 1500 už, cez svoje dokumenty sa postavila proti, jednoznačne, čiže tam sa neupaľovalo. Boli tam nejaké excesy na začiatku, ale iba zo pár čarodeníc, ale potom prakticky celé 16. storočie nič, ani 17. No a čo je dôležité, treba zdôrazniť, že vlastne jezuiti, ale to sme už v 17. storočie, čiže dobre po roku 1600, najznámejší bol Friedrich von Spee, ten vlastne v Nemecku, no, ešte nebolo Nemecko, ale teda ja to hovorím, v nemeckých hovoriacich krajinách pôsobil, tak on bol prvý, ktorý, ale spočiatku treba povedať, že vydal to svoje dielo, vydal v podstate ako anonymne, hej, kde sa vyjadril jednoznačne proti čarodenickým procesom, no a boli tam ďalší jezuiti Adam Tanner alebo Johann Beckan, ktorí boli, no a ktorí sa vyjadrovali jednoznačne proti týmto procesom a odsudzovali to, že to proste to nie je v poriadku, aby to prebiehalo v tej Európe. No a zároveň tam boli, môžem spomenúť napríklad veľmi známeho Christian Thomasius, čiže aj na protestantskej strane boli ľudia, to bol právnik alebo jeden lekár, Johann Weyer sa volal, tak to boli zasa protestanti, ktorí odsudzovali na tieto čarodenické procesy. No a spomínal som, opäť sa vrátim k tomu Piovi 5. už len krátučku, som ho dneska spomenul, práve ten Henningsen, ktorého som spomínal, historik dánsky, tak spomína, že vlastne Pius 5. bol ten pápež vlastne, aj od neho potom ďalší pápeži vlastne robili všetko preto, aby tieto procesy boli zastavené. Len trvalo to trošku, no teda dosť dlho to trvalo. Samozrejme jedna vec, tie krajiny protestantské tak nerešpektovali pápežov, aj v tých katolických sa to niekde naťahovalo, to už záležalo, ako kde rešpektovali pápeža. No a napríklad zaujímavé je, že vo Francúzsku boli zakázané čarodenické procesy za, ono tých ľudových to tam bolo viacej, ale toto bol Ľudový 14. Hej, teda kráľ Slnko, to bolo koncom 17. storočia, kde boli úplne zakázané, no a pre zaujímavosť napríklad môžem spomenúť naše krajiny, tak u nás vlastne čarodejnické procesy zakázala známa Mária Terézia. Myslím, že posluchači poznajú to. Paradoxne, ale ste spomínali, že v Polsku ich bolo málo, ale sa mi zdá, že posledný oficiálny proces bol v Poznani, nie? V roku 1783. Aspoň čo ja som sa dozvedel, že posledný
oficiálny proces, dve ženy tam odsúdili a boli ešte také excesy, viete čo, takto, to nevylučuje aj ten zákaz, a skoro neexistovanie v Poľsku, nevylučuje, že sa stal, ale to bol jednotlivý exces. Určite sa tam nedočítate, že by ich bolo napríklad 500 alebo 1000, viete, alebo priebehu pár rokov. To sú také, k niektorým... Nie, vrame, že paradox, áno, že jasné, posledný jasné. Oficiálny... Áno, to v rámci Poľska môže byť, ale naozaj tam bolo strašne málo, lebo napríklad, čo sa týka katolických prípadov, ale teraz sa bavíme južná, západná Európa. Tak to máte rok 1746, to máte Würzburg a protestanti tí mali vo švajčiarskom meste Glár, to bolo trošku neskôr, ale nie oveľa, 1787, posledná čarodejnica. Hej, Anna Göldi. Áno. Sa volala. Áno, áno. Čiže to máte, akože toto sú také posledné, čo sa týka katolických, ale občas sa určite stalo, tam už aj otázka znie, že museli by sme ten konkrétny prípad pozerať, viete, že... Za čo ešte po prípade, keby sme si ho rozpýtvali. Určite sa zhodneme na tom, že teda toto je aj z pohľadu teda predstaviteľov cirkevných, ktorí na tom participovali, tak určite je to smutné, že to, k tomuto došlo. Neospravedlňuje nič, ako som vám zdôraznil aj z pohľadu katolíkov, to, že to robili väčšinou svetské súdy, lebo boli tam aj cirkevní predstavitelia, teda myslím cirkevní inkvizitori. Aj keď bolo ich oveľa menej, ale zúčastnili sa. A nič na tom nemení, že tých svetských bolo veľa, ako som spomínal, toho Boblika Zedalštátu v tých českých krajinách. To bol taký samozvaný, ale boli aj oficiálni, ktorých menovali treba z jednotlivý panovníci alebo nejaké kniežata. Sám vidíte, že to číslo je naozaj hrozivé. Čo takto na Slovensku? Alebo na území dnešného Slovenska? Máte nejaké informácie? No, tuším, že posledná bola v Krupine upálená, ale teraz vám rovne poviem, aby som vás neklamal. Uh-huh. V tom Šindelážovi sa dotýka aj, ten viac sa zaoberá tými Čechami. Uh-huh. Tam som si pozeral, boli nejaké procesy, viete, čo určite boli aj v Bratislave, to viem, ale teraz vám tiež rovne poviem, ale nebolo to veľa procesov, zasa nezľahčujem to, nebolo to veľa procesov, ale vyskytli sa naozaj. Boli upálenia aj na území Slovenska, len to je špecifické, lebo tam sa to berie v rámci Uhorska. Viete, že niekedy už si musíte pozrieť mesto, aby ste sa z toho teda vykrútili, lebo tí historici, keď to spracúvajú, aj západní historici, pokiaľ sa vôbec dotknú rakúskych, poprípade teda do uhorských krajín, poviem krajov, tak oni častokrát ani nerozlišujú a musíte ešte pozerať napríklad ekvivalent, keď to čítate, tak môže byť, že je nemecký zápis, viete, tej doby alebo latinské mesta. Uh-huh. Čiže musíte si to ešte dať na to pozor, akože preložiť si, lebo nie vždy každé mesto hneď viete, nie je to zapísané v slovenskom preklade. No, jasne, nebolo ich veľa v rámci Uhorska, ale boli samozrejme. Hej. Preto ich aj tá Maria Terezia zakázala a jej syn Jozef II. Čarodenistvo už nefiguruje ako nejaký kriminálny delikt, lebo dlho to bolo vedené. Napríklad je zaujímavé, že teoreticky, ešte k tej španielskej sa na sekundu vrátim, španielská suprema, tak predstavte si, ona mala ako keby takú v sebe takú schizofréniu, alebo dvojkolnosť, neviem to ani nazvať dobre, lebo ona teoreticky, akože mala nejak, akože čarodenistvo, ako keby, že pripúšťala teóriu, teraz vám hovorí na papieri niekde, hej? Ale v praxi, predstavte si, vystupovala proti, že to je blud. No. Čiže taká zvláštna schizofrenia, neviem, či som to dobre nazval, ale toto, keby ste čítali aj, ja neviem, Andrew Kamen, alebo teda historici, ktorí, alebo Bailey, Američan, ktorý píše o tej španielskej inkvizícii, tak toto píšu vo svojich teda dielach, že je to taká zvláštna rozpoltenosť, že španielská inkvizícia praxi vôbec nerobila, hej, ale predstavte si, že teoreticky to ako keby pripúšťala, hej, to čarodejníctvo, že to je také zvláštne, to je, viete, že nebola jednoznačná aj v tej teórii, by som povedal, viete, že keď, a v praxi to nerobila, hej, že v praxi sa jednotliví, keď boli nejaké, že boli ženy podozrivé z čarodejníctva, boli také, lebo nabehol niekto a povedal, že tamto tá je čarodejnica, tak tí inkvizitori zasadli v tom Španielsku, ale povedali, že to je hlúposť, akože preskúmali prípad, že to je hlúposť. To je vymysel a tak ďalej, že to je proste, to neprichádza do úvahy. Hej? A proste poslali treba ste ženy preč. Nikto nikoho neupaľoval. Viem, že jedna z tých domnelých, ale tam bol ešte, tam bol nejaký kriminálny delikt, tak viem, že bola zbičovaná. A to nehovorím, že bičovanie bolo nejaké, akože, hej? Že to je niečo pozitívne, ale nebola upálená napríklad. Čiže aj také prípady. Dobre, skúsme sa teda preniesť do konca 17. storočia a na území dnešného štátu Massachusetts a pozrieme sa teda na ten Salem. A ten Salem bol nejak 1692-93, nie? Áno, áno, to našťastie netrvalo dlho. Tam došlo k tomu, tam je zase zaujímavé, že
ctihodných občanov, detičky, alebo deti, malé, tak pravdepodobne, a to som vám hovoril, že pravdepodobne teda, alebo ten Durman teda tam pôsobil, to sa nevie, to len historici typujú, tie deti zrazu začali mať rôzne proste ako keby halucinácie, no a začali obviňovať ľudí. Hm. Začali obviňovať ľudí proste z nejakých, proste tiež z tých čarodenníctva, zo stykov s diablom a tak ďalej. Tam sa bavíme o puritánoch, čiže toto nie je katolický problém, ale to nezľahčujem teda v zmysle. Toto bol skôr ako, že títo ľudia, ktorí tam boli, tak to boli protestanti z Anglicka, hej, v tomto meste. No a začalo to prudko stúpať s tým, že najprv boli ľudia teda, hej, boli uväznení mnohí, postupne, tuším, že traja zomreli vo väzení, jeden bol umučený, začalo sa postupne vešať, tam boli popravy, teda neupaľovanie, malé obesenie. Asi nejakých 19. Áno, áno, 8, tuším, 18 som čítal, jeden zomrel na to mučenie, tak, ale čítal som aj 19, máte pravdu, nevedel som, ktoré je z toho pravdivé, lebo máte viaceré niekedy tie zdroje, keď pozeráte. Neviem, 19 ich bolo, sa mi zdá, jeden bol zalisovaný, zatlačený. Áno. A traja zomreli, akože počas tam aj viem, že jedna žena, akože v podstate pod psychickým tlakom teda z toho obvinenia. Nakoniec sa ukázalo vlastne, lebo už tam to išlo do stoviek, totiž tam už tuším bolo vo väzení a obvinených bolo z toho čarodejníctva okolo 300 ľudí. A vlastne nastala tá situácia, že tam už hrozilo vlastne každému. Že pomaly bude, viete, alebo to bola masová hystéria. Áno, to bola masová hystéria, obrovská, to vieme, áno, to je aj vlastne historikmi zaznamenané, že to je taký jeden z mnohých prejavov masovej hystérie v histórii. S tým, že potom si tam uvedomili vlastne, o 3 roky tuším zasadal proces, teda ten súd opäť, ktorý predtým súdil, a ospravedlnili sa všetkým. No ja viem, že tým, dajme tomu 19. alebo 18. a tým ešte tým ďalším, čo zomreli v tom väzení na následky toho väzenia, tak už život nevrátil. Ale tiež je to také zaujímavé, vidíte, že dokonca deti, že verilo sa im, že tie ich stavy, oni keď niekoho označili, tak tí ľudia zrazu uverili, že aha, tu máme čarodenicu, ktorá tým deťom ublížila, hej, že ich očarovala, povieme, alebo počarila, už môžeme to slovičko, hej. A zrazu máme takéto vážne obvinenie a končí to. Vidíte, tí ľudia tomu uverili, a to boli ctihodní občania, keď čítate ten proces, že zrazu tomu začal pomaly každý veriť. V tom mestečku, hej. No, len už keď boli obvinení pomaly všetci, tak zrazu zistili, že nebude pomaly ani kto bude súdiť, lebo že ten sudca. Američania si to zopakovali v 50. rokoch minulého storočia pri tých McCarthy procesoch. My sme si to tiež zažili v 50. rokoch v Československu, jedni za jednu stranu, druhý za druhú stranu. Ale tieto masové hystérie sa vyvolávajú účelovo. A teraz je otázka, máte nejaké informácie, že prečo to vzniklo v tom Salem? Kto to spôsobil? Neviem vám povedať, ako ani tak. Dôvod. Neviem, nie. Je to také zaujímavé, že to zrazu tam... Takto, historici zdôvodňujú, dokonca tam hovoria... Ja som spomínal jedna vec, tú rastlinku, a druhá vec je, že tá spoločnosť sa začala postupne deliť, že sa začala ako keby to, čo poznáme pod príchodom nejakého že spôsob, teda ekonomiky, teda že už prichádzajú nejaké do budúcna, možno nejaké tie továrne a tak ďalej, tak proste, že ako keby nastala zmena toho tradičného spôsobu života, takého nejakého usadlého, rolnického, na taký, nazvime to, na taký mestský štýl. Hej, a že jedný z tých, že údajne tam malo byť, že mali stať za tým, ako jedno z týchto vysvetlení, ale neviem vám povedať, že či je to pravdivé, alebo či je to naozaj relevantné, že v tom Seleme teda malo byť, že tí akože, ako keby tí starousadlíci ešte žijúci tým starým spôsobom života, že neprijali ako keby ten nový spôsob života, ktorý už tí taký možno, ja neviem, 20-30 ročne začali presadzovať v tej chvíli, hej? Takže ako keby aj toto bolo za tým celým, že preto tam... Niekde som čítal, že vlastne toto čarodejníctvo v Saleme bol kameň, ktorým bol rozbitá teokracia v Novom Anglickom. Že potom, jak sa to celé ukludilo a samozrejme povysvetľovalo a tá hystéria opadla, tak tá sila tej cirkvi oslabla tam. Neviem posúdiť, môže byť, viete, že takto, teokracia, keď ja vás teraz nejde chytať za slovičko, ale teokracia... Ja viem, že som použil silné slovo, videl som, že vás pichne. Nie, to je v poriadku, to je vláda Boha. Teoreticky, keď pripustím, tak to mali Židia, predtým, ako si vymohli prvého kráľa, Saula, potom Dávid a tak ďalej, neviem, či...
to nie je, že silné slovo, nevnímal by som to ako teokraciu. Ja viem, myslíte v tom, že akože, a keď to berieme, ako ste potom dovysvetlili, ako v rámci tej vplyv tej, tých puritánov, teda tých protestantov tam, tak do určitej miery na tom niečo môže byť, ale či to bolo povalenie, viete, Spojené štáty americké vznikli, aj keď tu ešte neboli vzniknuté, samozrejme bavíme sa, ešte predsa sme pár rokov, lebo tie vznikli potom až tak 1776 oficiálne. Spojené štáty americké od začiatku, keď boli konštituované, tak vlastne oni vznikli, a toto už je taký predchodca toho, tam je striktné oddelenie cirkvi od štátu, to je to jeden zo znakov, hej, to vieme, no. Je to iná skúsenosť, je to nová skúsenosť, lebo to bola nová krajina, ktorá bola kolonizovaná a vlastne tí, čo tam prichádzali, tak ju budovali na tých princípoch, akých ju budovali. Pravdou je, že je to úplne iná skúsenosť, to aj dneska zistujeme v tej medzinárodnej reálnej politike, že Američania majú inú tradíciu, iný pohľad na veci, ako treba my Európania, tzv. Tradičný. Jasne, ale tak to oddelenie cirkvi od štátu striktne bolo samozrejme spôsobené tým, že väčšina zakladateľov Spojených štátov boli slobodomorári a vedeli, čo robili alebo prečo to robili. Ale napriek tomu, vidíte, my sú jedni z mála, čo majú napísané na peniazoch, že veria v Boha. Áno. Je zaujímavé, keď už hovoríte týchto pánov, to je pravda, že pri tom zrode, ale môžeme zasa povedať, čo je... Ale boli to veriaci slobodomorári. Áno, to ste mi zobrali teraz, áno, že kiežby aj dnešní ľudia, ktorí možno vládnu v Amerike, na čele s pána prezidentom. Mali toľko chochmesu. Áno, mali toľko aj viery, viete, v Boha, lebo naozaj tam, keď pozeráte od, ja neviem, od prvého George Washington a tak ďalej, Benjamin Franklin a tak ďalej, nemusím ich menovať, to boli naozaj hlboko veriaci, aj keď protestanti, ale naozaj tí, akože treba tú Bibliu brali úplne dosť, akože vážne pána Ježiša a tak ďalej, z toho pohľadu. No dneska si dovolím tvrdiť, že už sa to tak vážne neberie tá viera. Teda aj v, čo sa týka predstaviteľov, nevstupujem nikomu do svedomia v Amerike. Oni sú zúplne za seba, viete, ale... Pozrite sa, no. Rád by som do vás ripol, ale nemôžem, pretože stačí, keď si porovnáte ich reči a ich činy a vidíte, že sa to nezhoduje s tou vierou absolútne. Takže tam nemôžem vám nič vyčítať, bohužiaľ je to tak. No. A je pravda, že títo slobodomorári boli hlboko veriaci ľudia, paradoxne. Áno. Vtedy, no áno, áno. Oni vidíte, no, bolo to pri tých základoch Ameriky, už tie relikty, ako ste vy naznačili, nemusí to byť napísané, stačí, keď to budú žiť. No, ale táto sa zhodneme, hej. Nemusia to mať na bankovkách a tak ďalej, neviem, kde všade to majú popísané, ale určite je to dôležitejšie, keby to žili naozaj. Hej, to, čo treba z takto. Ale nie som proti tomu, že je to tam napísané, len pokiaľ je to len naozaj ako relikt histórie, tak je to, že je to smutné, no. Vidíte, ako sa to aj tu vidíme, vlastne my sa dotýkame, keď sme sa dotkli tých čarodejnických procesov, tak ešte musím zvorazniť takú vec, že v tomto období cirkev mala, aj nehovoríme súčasnosti, má takisto, mala veľmi významných ľudí, ktorí boli v tej chvíli svätci. Hej? Alebo sú svätí vyhlásení a nesúhlasili trebárs aj s týmito vecami, ktoré sa diali, lenže viete, nevždy máte, a podobne ako vy dneska nesúhlasíte s mnohými vecami, ako človek, keď vás zoberiem, a ja nesúhlasím s mnohými vecami. Ale nemáme treba z reálnu moc zastaviť tie zlé veci, viete? Jasne, samozrejme. Čiže vieme, že sa dejú zlé veci, vieme to naozaj pomenovať, vieme to reálne a pravdivo pomenovať, ale nemáme tu moc, viete, a to je niekedy ťažko. A verte mi, že aj vtedy, aj v cirkvi sa mnohí trápili s tým, keď videli, a to nebolo len vtedy, však cirkev s tým stále zápasí, že má tých synov a dcery, aj takých, aj takých. A treba z tých, ktorí sa naozaj usilovali žiť aj to, čo vyznávali, a videli, že iný človek v tej cirkvi robí zlo, lenže viete, neviete ho vždy zastaviť. To ako dneska, keď presne. Tie paralely v tomto sú určite, viete, že nie sa to dá, viete, čo chápem, som povedať. Ja s tým súhlasím. Tým ale nezastávam, samozrejme, preto vám hovorím, že zlé veci treba odsúdiť aj pri tých jednoznačne tie čarodejnické procesy, pokiaľ tam participovala cirkev, ale musíme aj toto pripustiť. Viete, zasa, že, lebo keď sa kritizuje cirkev, tak sa tie negatíva, ktoré sa stali aj teda ľuďmi z cirkvi, tak ako keby zrazu prevládali, preto som vám povedal dneska, viete, že bolo tam veľa dobra a ja si myslím, že ten príklad celkom, ako môže byť aj taká situácia, čo ste podali s tou ženou, určite sú aj také prípady a možno aj doslovne, ako ste opísali. Len zasa, viete, nedá sa to porovnávať v tom ohľade, že tam by som trošku s vami nesúhlasil, ale z toho pohľadu, že máte ľudí, ktorí robia dobra, to máte aj dneska. Nemôžeme o nich v tej chvíli chcieť, keď robia dobro, takého onakého. Hej, a to nie je o katolíkoch, to je o všetkých, ktorí robia dobro, naozaj objektívne dobro. Nemôžeme ale zároveň od nich chcieť, že aby zastavili možno zlo, ktoré sa deje niekde, viete, v tej ktorej krajine, alebo aj v susednej krajine. A na druhej strane nemôžeme ale zároveň povedať, keď niekto robí niekde zlo. Ako dobre, ste aj pomenovali, že všetci, rozumiete ma, všetci sú zlí, lebo ja vám aj v Amerike nájdem, viete, predstavitelia, áno, vy ste dobre podali, Irak a tak ďalej, naozaj veľa zlých vecí, hej.
Ale zasa našli by sme, aby sme boli objektívni, aj v Amerike je kvantum, možno milióny dobrých ľudí, ktorí dennodenne, viete, matky, ktoré sa starajú o rodiny a tak ďalej, viete, a nemôžeme zasa povedať, že napríklad Amerika unblock je zlá. Aj keď predstaviteľia sa zhodneme, viete, čo robia akože politiku. Dokonca vonkajšiu, ani nie všetci predstaviteľia. Aj nie všetci predstaviteľia, určite viete, že... A vidíte, to máte aj s cirkvou. Že nemôžeme povedať, že v stredoveku cirkev, a nielen v stredoveku, katolícka cirkev, že bola nejaká extra zlá. Áno, pomenujme tie veci, ktoré boli zlé, ale zasa kvôli objektivite musíme pripustiť, dobre, že veľa cirkevných predstaviteľov povedali, urobilo dobro. Jedna zaujímavá vec, že tí, čo robia dobro, že mnohí očakávajú od nich, aby zastavili zlo. Takže jednotlivec to zlo môže, a je to veľmi, ale to trvá dlho a je to malá šanca na výhru, ale tá spoločnosť ako taká, tá vie to zlo zastaviť. Ale to sa musí tomu zlu postaviť väčšina tej spoločnosti. A potom je to jedno, že či to je teraz zlo od Sovietov, od Hitlera, od Obamu teraz, alebo od katolíckej, to je jedno. Akékoľvek zlo, ktoré proste pôsobí na tú spoločnosť, tomu vie, a historicky to je dokázateľné, vie zabrániť iba tá spoločnosť ako väčšinová. A pokiaľ ľudia sa ale budú prizerať, a myslím si, že v mnohých prípadoch sa iba prizerali a báli sa, takisto ako sa boja dneska. Viete, a skôr pochopím nejakého mukla v 16. storočí, ktorý sa bál sa ozvať, pretože vedel, že ho pravdepodobne tiež upália, skôr pochopím jeho ako dnešného človeka, ktorý sa bojí iracionálne, pretože nič v extrému nehrozí zle. A napriek tomu, myslím si, že dneska, a poviem to na plné ústa, dneska sme postratíši, než sme boli pred 500 rokmi. Taká je pravda, bohužiaľ. A preto to zlo, ktoré vládne spoločnosti, má priestor, má úspech, lebo mu ho dávame. Určite. To bude vždy, viete, to je tá známa veta, zlo môže naozaj len dovtedy vyhrávať, a to platí, ako vy hovoríte, a najhoršie je na tom to, že dobrí ľudia mlčia. To súhlasím s vami. Teraz je otázka, naozaj... keď mlčíte, že či ste naozaj dobrí. O tom by sa môžeme 2 hodiny dohadovať. Áno, to by sme sa mohli dlho, toto sú skôr také, to sú tie morálne, vidíte, morálne otázky, to sú naš vážne veci, lebo aj pre dnešnú dobu to platí, to pozor, my sa tu bavíme o historických veciach, ale presne to tieto paralely môžeme hocikedy preklenúť, lebo toto všetko je aj dneska aktuálne, mnohých naozaj v porovnaniach. A je to na tom, že viete, že samozrejme každý z nás musí nájsť tú cestu, myslím aj v zmysle toho vyjadrenia, napríklad odporu alebo nesúhlasu, akým spôsobom, ale nemali by sme mlčať, to je pravda, keď sa robí niekde zlo. A to sa týka celej spoločnosti, ako hovoríte, ako ideál by bol, áno, keby väčšina bola, vtedy to zastaví, len možno niekomu vyhovuje, že ľudia sú atomizovaní dnes a veľmi sú atomizovaní. Ale teda to je historik, Pánkovič, rozdeľuj a panuj. Ano. To neznamená, že rozdeľuj, že rozdáš lízatka a niekomu, rozdelia sa ľudia, atomizujú sa. Ešte lepšie je, a to Angličania vymysleli, postaviť ich proti sebe, to v Indii, postaviť ich proti sebe a potom už iba dohliadať. Hej. Nič inšie nepotrebujete. Tento systém funguje dodneska a bude fungovať dovtedy, kým ľudia si to neuvedomia, že nimi je manipulované a hlavne ich emóciami. Dobre, dáme si ďalšiu prestávku a po 5 minútach sa vrátime. Bavíme sa o Hone na čarodejnice, ale... A samozrejme s mojim dnešným hostom, s pánom Jurajom Kovišom, ale keď sa pozrieme na ten prelom toho 16. 17. storočia, ale skôr ten začiatok 17. storočia a pozrieme sa na chlapika, ktorý vám, teraz nemyslím vám osobne, ale viete, koho myslím, začal rozbíjať tú geocentrickú teóriu. Čo nám viete povedať o ňom? No Galilei, ja by som začal tým, že čo je taká zaujímavosť, nie pri ňom, ale teda o ňom. Prvá vec, asi mnohí aj poslucháči poznajú jeho výrok a predsa sa točí, áno, to malo byť po tom inkvizičnom procese. No a... Zaujímavé, že ste povedali, to malo byť. To mal povedať, áno, k tomu sa tiež dostane, ale naozaj za chvíľačku to poviem, že prečo. Nikdy to nepovedal, hej, ale takýchto mytických výrokov, nie pri Galileovi, ale v histórii je strašne veľa, čo sa niekomu niečo pripisuje a potom zistíte, áno, že to v živote ten človek nepovedal, hej, a proste niekto 100 rokov, 200 rokov, to je jedno po jeho smrti, tak mu to pripísal, hej, no. Zaujímavé je to, že taliansky spisovateľ, žurnalista, novinár Vittorio Messori robil taký prieskum ešte v 90. rokoch vo vtedajších štátoch Európskej únie. Minulého storočia. Áno, minulé storočia ešte, áno.
a zistil u respondentov, hlavne to boli väčšinou mladí študenti, ale teda tak zistil takú vec, že 30% si myslel, že Galileo Galilei bol upálený inkvizíciou. Prečo si tam je? On mal domáce väzenie. Vznikol taký mýtus. To vám chcem povedať, že preto aj som začal tým, a preto sa točí, hej? No. Že vlastne mnohí v Európe, toto dneska ináč veria, to by ste boli prekvapení, mnohí ľudia si myslia, že Galileo Galilei, už neviem, prečo k tomu došlo, možno, že sú tam zámeny s inými vedcami, neviem. No pravdepodobne s Giordanom Brunom. Možno s Giordanom Brunom, nevylučujem to, ale mnohí si myslia, že bol teda upálený. 90% tých ľudí si myslelo, teda v tých 90. rokoch minulého storočia si myslelo, že bol kruto väznený a múčený vo väzení, hej, dlhé roky a tak ďalej. No samozrejme, nič z toho nie je pravda. Hej, keď si to rozoberieme. To vieme, že nie je pravda. No, veď, vy to možno viete, ale mnohí naozaj, mnohí, nie len na Slovensku, v Európe si myslia opak, no a keď sa vrátim už teda, že k čomu, teda, prečo došlo k tomu, procesu. Ja vás zastavím, alebo spýtam sa vás ako učiteľa. Vy to v škole neučíte? Viete, že odkiaľ títo ľudia tieto informácie vzali a vzali si ich ako za svoje? Viete, v školách sa toto nevyučovalo. Nás nikdy v škole neučili ani komunisti, že bol upálený, predsa. A napriek tomu ľudia tomu veria. Vidíte, to je zaujímavé, že... No kde berú túto informáciu? Toto neviem, ale to je, viete, preto tu aj sedíme o tej inkvizícii už tretíkrát, lebo síce áno, niečo sa stalo a stali sa zlé veci aj, len ľudia veria tomu, viete, že vnímajú to iba negatívne, teda inkvizícia zlá, ako som vravil, križiacké výpravy iba zlé, vyslovene zlo obrovské katolické cirkvi, no a v rámci toho menší exces upálenie Galilea Galileo. To je zaujímavé, že ľudia si to, či už je to toho zámenov, alebo si to doplnia ešte, alebo ťažké mučenie, viete. Možno to súvisí s tým, že sa hovorilo, že cirkev bola proti vede, to som už tiež dneska vysvetľoval cez tie univerzity. No a Galileo Galilei mal byť, lebo ten proces bol, ale on mal byť teda veľká obeť nejaká, hej? Že za svoje názory bol ako nejakým spôsobom postihnutý, ale zaujímavé, že ľudia si to jeho, teda ten súd s tou inkvizíciou si ako keby, ja neviem prečo, tak ako zveličujú, viete. Možno to súvisí... No počkajte, niečo iné je zveličovanie a niečo iné je úplný blúd, pretože pokiaľ o niekom tvrdíte, že bol upálený a on bol vlastne v domácom väzení, dokonca ho navštevovali jeho kamaráti, známi, mal to dovolené, ja neviem, že to bolo dobré, ale to je veľký skok v nejakej konšpirácii alebo v nejakej dezinformácii, viete, to nie je, že niekoho zastrelili 4 krát a nie je pravda, že 5 krát alebo 3 krát. Aj to, viete, toto je seca kamenský rozdiel, jasne. Či bol alebo nebol upálený. A preto mňa udivuje, že ľudia a to sú v mnohých prípadoch, ja som sa bavil tiež s koľkými o tomto, a mnohí ľudia kvázi vzdelaní alebo vzdelaní sú o tom presvedčení. Ale neviem, kde, v ktorej škole ich toto učili. Rozumiete? Neviem. Ja osobne to neučím, ale... Toto sú veľmi, veľmi ťažké prehrešky proti historickým faktom. Áno. Zoberte si takú vec, keď som vám spomínal to, a predsa sa točí, začnem tým ešte. Takto, hej, potom sa dostaneme aj k samotnému heliocentrickému modelu a tak ďalej. V roku 1757 taliansky novinár jeden, pozadie to bolo na objednávku, volal sa Giuseppe Baretti, tak ten vymyslel tento výrok, hej. Dostal to na objednávku a mal vlastne ako keby už dodatočne, lebo vidíte, že to je strašne dávno, lebo Galileo Galilei zomrel 1642. 42, čiže, no. Áno, čiže bavíme sa, to je zhruba nejakých 110 alebo koľko rokov po jeho smrti, tak zrazu prichádza tento výrok, no a potom neskôr jeden dramatik nemecký. No ale vidíte, že vás preruším, aj v 18. storočí vedeli, ako sa robí PR. Áno. Hej. V tomto prípade ale potrebovali, viete, vytvoriť z Galilea Galileho, potrebovali proste obeť inkvizícia alebo obeť cirkvi, proste ktorom bolo veľmi ubližené. No a toto potom znásobil ešte známy nemecký dramatik, tiež mnohí ho budú poznať, Bertolt Brecht, ktorý písal potom, napísal takú drámu Galileo Galilei, no a vlastne on tiež prispel k tomu, že vlastne on tam spopularizoval tento výrok, ktorý bol spomenutý tým novinárom, čo som hovoril, no a on ho posúval, teda posunul ho ďalej a zaujímavé, že ľudia, dobre, to je len jedna veta, povieme si, hej, ale už aj ľudia toto prebrali ako teda v tom, že dneska, keď sa spýtate, tak povie, bežný človek vám povie, že Galileo Galilei, a keď dajme tomu, že nebol upálený, keď vám niekto povie, ale po tom procese povedal, síce odvolal, ale potom povedal, že a predsa sa točí, akože niekde buchol po stole, ako by som to povedal, no. Pravdou je, keď hovoríme o tom rozpore, alebo o tom vedeckom poznávaní, tak prvú vec treba povedať ešte teda z pohľadu cirkvi, že cirkev nikdy nedefinovala, a teraz sa bavíme treba za aj obdobie pred Galileom, aj,
tie staročia. Nikdy Žozek ani ako prírodovedeckého zámeru, tak napríklad, ja neviem, netvrdila cirkev, sa nestarala do prírodných vec v mysle, že by boli definovaní niekde, že Zem je guľatá, alebo nejaká placka, alebo doska, hej. Nikdy to nebolo ako nejaká dogma dané, to je prvá vec, hej, to tam treba zdôrazniť, že cirkev toto neriešila, takto. Druhá vec je, a ptolemajovský starý systém, ten bol prevratý ešte od Grékov, to vieme, hej. To nie len cirkev, ale vtedy, akože vtedajší svet, s jeho poznaním vesmíru, zákonitosti, tak dlho to fungovalo, teda poznáme ten klasický systém, ako to dovtedy fungovalo, že Zem je stredom vesmíru a ostatné planety vrátane Slnka. Ale toto Aristoteles tvrdil tiež. Áno, mal to od Ptolemaius bol, že ten, ktorý to ako hvezdar, teda jasné. Aristoteles, áno, tiež samozrejme. Nemôžno nikomu vytýkať, lebo vtedajší svet, môžeme povedať, ako keď berieme civilizáciu tej doby, prakticky drvivá väčšina tomu, toto prebrala proste ten geocentrický ptolemajovský systém. Čo je v poriadku. Heliocentrizmus prichádza vlastne s kanonikom, čiže v podstate človekom cirkvi, Mikulášom Koperníkom, ktorý bol kanonikom v vlastne poľskom Frombergu. No a tento človek vlastne prvý cez výpočty. Zaujímavé je, že... Počkajte, teraz ja zase musím vás prešiť, lebo hovoríte veci a ja, vy ste historik, ja nevyznám sa v tom, ale mne ten, povedzme, vy ste povedali Fromberg, to je, nie je to nemecké mesto? Je. Ale vravíte, že poľské. Určite poznáte situáciu takto. Poľsko bolo jedna vec trikrát rozdelené mocnosťami, ja to veľmi skrátim, v 18. storočí a skôr, a v 19. ešte, s tým, že situácia po druhej svetovej vojne je veľmi špecifická, len to by sme sa už dotkli samotných Nemcov, myslím v tom slova zmysle, že Poľsku sa strašne posúvali hranice. Áno, to vieme. A po druhej svetovej vojne viete, že sa celé Poľsko, ja to veľmi zjednodušene poviem, sa posunulo celé smerom na západ. Mm. Hej. Čiže tie východné územia im zobrali teda Sovieti a dostali ako odškodné za druhú svetovú vojnu obrovskú časť územia, teda Nemecka. Hej. Nech sa povedať, že bývalého, lebo Nemecko aj dneska existuje, ale myslím v zmysle teda už to je to bývalé, čiže ono Takže, na území Poľska, áno, tak no, tam ide o to, že mnohé tie mesta boli ešte berte tak, že to Poľsko, aj napríklad keď beriete to Pobaltie, kde má Poľsko dneska teda Baltské more, tak Nemci siahali tak, že oni tam mali také rôzne ako keby časti území iba, hej, že ako keby také výkrojka, ako by som to nazval, hej, že to bolo nemecké a okolo toho boli treba Poliaci, viete. Dneska to už tak nie je, lebo ten sever, keď zoberiete to Pobaltie, ako máte Poľsko, tak je celé poľské, hej, tam už jedne výnimkové tuším Kaliningrad, hej. Áno, tak ten patrí. To je jasné, jasné. Ale tiež, keď ho zoberiete historicky, viete, ako sa volal Königsberg. Áno. Ale od Rusov asi ťažko budeme chcieť, aby ho nazvali Königsberg, však. No, v dnešnej dobe to len ako perličku skôr. Tiež ho nikdy v živote nepustia. To je iná téma, jasné, no. Lebo strategicky veľmi dôležité mesto. Áno, áno. No, ale čiže máme Mikuláša Koperníka 16. storočie. Tento človek vlastne prvý vlastne napísal dielo, skúmal, hej, bol astronom a vlastne sa prvý dopracoval k tomu, čo poznáme pod heliocentrizmom. Hej, napísal o tom dielo o pohybe nebeských telie, sa to volá, kde to spracoval a vlastne, čo je zaujímavé, že on celú túto svoju, lenže to je stále, ešte sa bavíme o teórii, o hypotéze, hej. Nemal veľa dôkazov na ňu, ale ju vypracoval a čo je zaujímavé, že ju dal ako darček vlastne vtedajšiemu pápežovi, ju venoval pápežovi, volal sa Pavol III, hej, ten pápež. Ešte takú perličku vám spomeniem predtým, ešte pred týmto Mikuláškom Koperníkom, tak v 15. storočí žil jeden kardinál, volal sa Mikuláš Kuzánsky. No a ten vlastne, to bol filozof a je zaujímavé, že on spochybnil tiež tú Ptolemajovskú a vlastne už ako keby sa on prvý ako keby načrtol teda ten heliocentrický systém, ale čo je zaujímavé, že Mikuláš Kuzánsky preto nemal žiaden dôkaz, čiže vlastne uvažovaním ako filozof, predstavte si, že aj každý z nás sa na niečo zamýšľa, zrazu na niečo prídete, len neviete to dokázať. Ako vy si subjektívne myslíte, že asi mám pravdu a mne sa to tak zdá, hej? To sa na živote často deje, aj keď nie je možno pri dokazovaní tohto, čo sa bavíme, hej, ohľadom Slnka, ale Kuzánskemu sa to proste zdalo a normálne o tom akože napísal, ako hypotézu, že Slnko je stred vesmíru, hej, z nášho pohľadu, hej? No, tak to len také, akože taký predpoklad pred tým Koperníkom ešte, aby sme vedeli. Napríklad zaujímavé je, že čiže cirkev, toto bola zrazu od Mikuláša Koperníka, ktorý bol, dokonca som čítal pri jeho životopise, že
bol aj jeden z nádených kandidátov na biskupa, ale nestal sa, to vám nepoviem teraz. Proste kandidátov môže byť viac, ale on sa nestal tým biskupom, čiže zostal tým kanonikom. No a... Mal blbé názory, ale to si zase iba ja myslím. Mohol tam byť niečo iné. Zaujímavé, že napríklad, čo sa týka Kalvina Lutera, ktorých sme dneska spomínali, tak oni napríklad brali to písmo sväté doslova, čiže oni si napríklad vyvodili z písma svätého. V starom zákone Jozue prikázal, tam je taká situácia, hej, že Jozue prikázal, aby sa zastavilo slnko. No a vlastne oni akože chápali, že slnko sa otáča okolo, proste, že vnímali to dovtedy, že keď sa nás zastavilo, viete, takže ono obieha okolo zeme a zrazu Jozue prikázal, aby sa zastavilo, tak sa zastavilo a potom zasa obiehalo, hej. Čiže oni tam brali striktne to akože, čiže z písma svätého vyvodzovali ten ptolemajovský systém, by som povedal. Striktne geocentrický. Áno, geocentrický. No a teraz vlastne prichádza Kopernik, vidíte, s tým názorom, ktorý napríklad prevzal protestant, čo je tiež zaujímavé, Kepler, veľmi významný astronóm. Hej, no a to je zaujímavé, že vlastne on pôsobil teda v tej zóne, kde pôsobil Martin Luther a Kepler musel utekať, lebo mal problém, hej, keď začal hájiť. Ešte stále sa bavíme o teórii teda tej teórii, že slnko je stredom a nie naopak, že zem. No, heliocentrická, áno, tak vlastne on musel uísť a je zaujímavé, že ušiel na univerzitu do Bolone, ktorá bola de facto akože podporovaná cirkvou. Hej, čo je také zaujímavé, že Kepler uteká tam a nič sa mu nedieje, vlastne tam môže ďalej prednášať túto heliocentrickú, teda toho Kopernikovú teóriu. No a teraz sa dostávame vlastne k samotnému Galileovi Galilejmu, keď sme ho spomínali. A Galileo Galilei totiž pozoroval, ako každý astronóm pozoroval jej hviezdy, celý vesmír. No a vlastne, čo bolo veľmi dôležité, že on, pri ňom si treba uvedomiť, on bol veľmi taký, ja neviem, rázny človek, ostrý človek, hej. A je zaujímavé, že... Povedal, že tvrdohlavý. Aj tvrdohlavý v niečom, áno, určite. Často svojich oponentov, napríklad vieme o ňom, hej, že často svojich oponentov vedel počastovať takými, no, ja neviem, ostrejšími výrazmi, hej. Veľmi jemne to vyjadrím. Nadával im. No, áno, aj. Uh-huh. No a bolo zaujímavé, že vlastne on keď skúmal, akože teda robil tú svoju vedeckú prácu, tak tiež sa dopracoval k tomuto heliocentrickému názoru, čo je v poriadku. Len on... A to není otázka, že hneď cirkev, alebo že cirkev do toho vstupuje. On so svojimi kolegami sa začal dohadovať. Tam boli normálne ďalší astronómovia, prírodovedci, ktorí to tiež skúmali ako on. To boli desiatky ľudí, hej, tých vedcov. Tak on sa začal s nimi handrkovať a on začal tvrdiť, že on proste má dôkazy, hej, že prečo ten heliocentrický model. A on napríklad popri tom ešte tvrdil aj také veci, ktoré dneska vieme. Napríklad len zaujímavú spomeniem jednu. On napríklad argumentoval, jeden z jeho argumentov bol, že príliv a odliv spôsobuje to, že Zem obieha okolo Slnka. Hej, dneska vieme, že to je blúd. Hej. Potom tam popieral nejaké mesiace Jupitera, hej, ktoré existujú. On proste, dneska to vieme ako veci. Samozrejme, nikto za to neodsudzuje. Ale viete? To aj Kepler tvrdil, nie? Áno, aj Kepler mal niektoré, presne. A myslím teraz o tom prílive a odlive. Áno, no jasné. To ale neznamená, viete, že keď to tí ľudia v tej chvíli tvrdí, však toto je zasa to vedecké poznávanie, ktoré sa postupne treba zdokonaluje a počase, keď sa zistí, tak samozrejme každý, aj poviem seriózne, aj normálny v zmysle teda vedec, ktorý uzná, že áno, doteraz som sa mýlil, lebo áno, novšie vedecké poznatky alebo nejakého kolegu zrazu dokazujú niečo iné, tak viem si uznať svoj omyl, čo nie je nič ani chybné, ani neviem aké, viete. Samozrejme otázka znie, že či si to vie niekto priznať, hej, niekedy aj s vedcom. S tým vedci zápasia tiež, lebo keď niektorý vedec niečo vyzistí, tak potom sa častokrát teda domníva sa, že je to tak. To je zase ďalšia teória, ktorá funguje v praxi s niektorými vedcami a to sa volá zase egocentrizmus. Hej. Áno, trebárs. No. A vlastne on si za týmto... Celý problém nastal aj v tom, že Galileo Galilei začal presadzovať tento heliocentrizmus ako dokázaný. Pravdou vie, že dneska vám hoci ktorý z astronómov potvrdí, že v tej chvíli, keď on argumentoval, my dneska vieme, aká je pravda. Samozrejme, že on pravdu mal. Ale to mal aj ten Kuzánsky, ktorý na to nemal dôkaz, čo som vám hovoril ten kardinál, hej, predtým. Mal aj Kopernik pravdu, vieme to. Ale bez dôkazov, alebo bez málo dôkazov dostatočných, on jednoznačne tvrdil, že je to tak. Čiže on to nehovoril ako teóriu a v tomto došlo k tomu, potom aj k tomu rozporu, k tomu sa tiež ešte dostaneme za chvíľočku. No, nebol ochotný nejakým spôsobom diskutovať a vedecky dokázať. Nebol bral ochotný to ako pripustiť axiom. Argumenty, áno, viete, ešte áno.
nebol ochotný absolútne pripustiť aj kolegovia, čo mu ešte vytýkali, že tie dôkazy, ktoré on priniesol, sú nedostatočné. Takto by som povedal. Oni nepovedali, že on... Oni dokonca, viete, teoreticky tým, že s ním diskutovali, tak oni nepovedali, že nemôže mať pravdu, ale ako teóriu, viete, pokiaľ nemáte teóriu preukázanú v praxi, vždy je to teória. Ono to niekedy môže byť teória aj staročia, čo nie je na chybu a potvrdí sa to až po rokoch. Hej. Jedna z tých dôkazov sú tie posuny tých hviezd pri tom našom otáčaní a obehu, takzvaná paralaxa. Ja som to iba nedávno čítal, priznám sa, nie som odborník na astronómiu, ale paralaxa sa podarila dokázať až po neviem koľkých staročiach. Hej, zlepšenými alebo vylepšenými ďalekohľadmi. V tej chvíli nikto na Zemi cez tú paralaxu, cez ten posuv hviezd nemohol v tej chvíli, keď žil aj Galileo Galilei, nikto na tejto Zemi nemal na to dôkaz. Nevedel to dokázať technicky. Keby ste mu dali ten možno o 200 rokov, čo bol vynanený ďalekohľad, že ho prenesete v čase, tak to dokáže už aj vtedy za aj samotný Galileo by to treba dokázal, alebo iní vedci. Ale on mal nedostatočné argumenty, ale on stále tvrdil, že je to jednoznačne pravda vedecká. A vydával ten heliocentrický teoretický názor, túto svoju teóriu vydával už za fakt. Fakt. Áno, toto bol vlastne celý problém. No. Potom sa ale dohodlo, že vlastne on učil, teda mohol fungovať, však fungoval normálne, napísal jednu knihu. Hej, napísal jednu knihu a tam vlastne týmto začali tie problémy jeho, by som povedal, kde vlastne opísal vlastne, akože hlavná postava sa volá Simplicio. No a to je zaujímavé, že to je niečo také po slovensku, ako nejaký hlupáčik. Janko taký... z hornej dolnej, no. Niečo z hornej dolnej, dobre ste, ďakujem, áno, za, že ste mi poradili. Tak vlastne tento Simplicio, tam akože, je tam ako nejaký dialog a tak ďalej, lenže Simplicio tam diskutuje s vedcom. Všetci prišli na to, že v tej knihe, čo je zaujímavé, že hoci jeho veľkým priaznicom bol vtedajší pápež Urban VIII, paradoxne ten hlupáčik, ten z hornej dolnej, každý si domyslel, teda z tých ľudí, ktorí Urban to čítali. Urban sa našiel v tom. Aj Urban sa našiel, aj ostatní našli vedci, samozrejme, že jednoznačne Urban bol ten, teda ten rozťáčik, ten hlupáčik, ktorý tam zastáva akože ten starý názor, viete, geocentrický. No a ten vedec samozrejme, hej, tak samozrejme to je ten de facto Galileo Galilei, ktorý tam, ktorý prednáša už ten nový, ale... Problém v tej knihe bol ten, že on predtým prisľúbil, že bude učiť a prednášať, ako aj robil, heliocentrický názor ako teóriu, nie ako fakt. V knihe ale to podal takto, viete, čiže vlastne ako keby porušil, no nie, že vlastne ako keby on porušil sľub. No tiež zosmiešnil pápež, že to treba priznať. Istým spôsobom áno, čo je zaujímavé, že bol to jeho priateľ. Hej, to je také zaujímavé, že nedá sa povedať, že ten, lebo viete, iné by bolo, keby že vám dopredu poviem, že ten pápež je taký nejaký zaujatý proti nebo, alebo neznáša ho, alebo že ho viete, že už jasne. 20 rokov vedú nejaký spor, tomu by som rozumel, hej, že sú tam nejaká antipatia a tak ďalej. Zaujímavé, že on vlastne zosmiešil svojho priateľa, hej, no tak sám uznáte, je to tiež také, akože trošku, no vidíme tú povahu veľmi komplikovanú a zrejme tou tvrdohlavosťou, teda, čo ste mi napomohli, tak zrejme tá tvrdohlavosť tam zohrávala, že on si za tým proste stál, bol tvrdohlavý a nechcel pripustiť, že nevie úplne dokázať tú svoju teóriu. Bavíme sa stále o teórii, o ktorej dneska vieme, že je pravdivá. No a teraz vlastne tam už došlo k tomu, čo sme spomínali, že bol zavolaný, vlastne predvolaný pred rímsku inkvizíciu. On sa tam vyhováral, keďže pôsobil v Padove, to vieme, dovtedy pôsobil, čiže v roku 1633 si ho predvolala rímska inkvizícia. On sa chvíľu vyhováral, že je chorý, že nemôže ísť, aby prišli za ním a tak, ale nakoniec sa musel dostaviť. A treba brať do úvahy, že už mal dosť rokov vtedy. Musíme ako poľahčujúcu okolnosť povedať, že naozaj už mal svoj vek. No a vlastne bol, ako ste vy dobre spomenuli, nebol v žiadnom väzení, prakticky bol v takom, dokonca mu to platil pápež, čiže bol ubytovaný v 5-izbovom byte, kde mal dokonca pekný výhľad do vatikánskych záhrad, hej, no. V rámci trošku také odľahčenie. No a čo je zaujímavé, že keď prebiehal s ním ten súd, tak tam bolo 10 učencov dominikánov, hej, v tej komisii proti nemu, ale sedelo tam aj zároveň hlavní žalobcovia, to boli tí inkvizitori, ale hlavní žalobcovia proti nemu boli kolegovia prírodovedci. To tam treba tiež zdôrazniť, aby to nevyzeralo, že len inkvizícia ho súdi ako taká, aj keď boli tam aj tí inkvizitori. Pán Kubiš, urobíme to takto, dáme si prestávku. Máme celú. A potom sa pozrieme na ten inkvizičný súd. Dobre. Po 2 hodinách relácie neprišiel ani jeden e-mail ešte. Ani jeden. To sa mi v živote nestalo toto. To teda, čo mám som myslel, že sa budú ozývať nejaký, buď taký, alebo taký, ale
evidentne poslucháči počúvajú, ale ak máte k tomuto samozrejme k týmto čarodejnicám nejaký názor alebo nesúhlasíte s hosťom, môžete napísať na studio@slobodnyvysielac.sk alebo zavolať na 0483810101. Ale my sa dostaneme teda, alebo poďme teda sa pozrieť na ten inkvizičný súd s Galileom. Áno, čiže vraciame sa k tomu súdu. No spomínal som tých jeho kolegov, tých prírodovedcov, ktorí ho tam teda, ktorí boli tými žalobcami proti nemu. A zaujímavé bolo, že vlastne on nebol obviňovaný, že hlása tento heliocentrický názor, ale vlastne problém bol a celý ten proces bol aj ohľadom toho, že celé to bolo gro, že on ho predkladal ako absolútnu a záväznú pravdu, hej? Čiže v tomto došlo k tomu rozporu. No, keby bol tvrdil o tom, že je to pravdepodobná vedecká hypotéza, nikto by ho nebol, absolútne nebola by tam žiadna obžaloba, žiaden súd s ním, nič. No, tí inkvizitori ho potom vyzvali, ako to bežalo pri tých inkvizičných súdoch, tak ho vyzvali vlastne k odvolaniu svojho názoru. No a musíme byť v obraze, že on už bol prakticky vtedy 70-ročný muž skoro, teraz rozmýšľam 36, 69. On zomrel ako 77-ročný, nie? Áno, to potom zomrel v 42. Áno, ale tu tam pri tom súde, áno, čiže dobre hovorím, hej, mal približne, ako spomínam, čo bol skoro 70-tník. Na tú dobu veľmi vysoký vek. Áno, na tú dobu, áno, máte pravdu, veľmi solidný vek, presne, keď sa na to pozeráme, zase vidíte očami tej doby, ako sa dožívali ľudia, áno. No a čiže tí dominikánski sudcovia ho, dominikáni teda inkvizičný ho vyzvali, aby odvolal. On odvolal, bez žiadnej tortúry, nič, čiže žiadne mučenie. Odvolal, že vlastne pristúpil na to, že je to vedecká hypotéza. Hej? Čiže odvolal to ako tú záväznú pravdu. No a jeho trest, toto je dôležité tu zdôrazniť, že v čom bol ten jeho trest, hej, že aký bol a teda aký krutý bol, že bolo mu dané sa 3 roky modliť raz týždenne 7 kajúcich žalmov. Hej, čiže zopakujem to a nemusím to ani opakovať, však poslucháči počuli, čiže vlastne dostal na 3 roky povinnú modlitbu raz týždenne, hej, sa pomodliť 7 žalmov, čo myslím, že nie je také kruté a brutálne. Niekto by mohol aj na to poukázať, ale nebolo to až také strašné. No a samozrejme, že klam mohol fungovať, teda tento vedec Galileo Galilei mohol ďalej fungovať, odišiel vlastne do Sieny, kde bol hosťom tamošieho arcibiskupa, kde dostal tiež ubytovanie vlastne a naďalej pôsobil aj vedecky, napísal ešte napísal vlastne posledné dielo Dialógy o matematických dôkazoch sa volalo. No a presne ako ste povedali, keď zomieral potom v roku 1642, čiže naozaj mal skoro 78 rokov, 64 sa narodil, áno, tak vo veľmi peknom veku, tak ako z pohľadu teraz katolíka poviem, tak aj on vlastne zobral zaopatrený. Vieme, že ešte pred smrťou chudák oslepol, mal ako tie posledné teda svoje okamžiky života mal veľmi ťažké, lebo najprv oslepol na jedno oko, potom na druhé. Veľmi smútil aj teda za dcerami, ktoré prežil, svoje deti teda. Toho tak aj sa hovorí, jednu mal takú veľmi milovanú, tá zomrela teda, že za jeho života hovoria historici, že sa utrápil teda, čo sa dá aj ľudsky pochopiť ako otec, viete, keď mu zomrie dieťa teda milované. No a vlastne pred smrťou Galileo Galilei teda prijal všetky teda, no bol zaopatrený, povieme dneska ako katolíci, prijal teda sviatosti a vlastne kňaz, ktorý k nemu prišiel teda tesne pred smrťou, tak vlastne mu doniesol ešte pápežové požehnanie. Taká zaujímavosť, hej, že vidíte, že tí pápeži neboli a nikto nebol zaujatý proti Galileovi v tom slova zmysle, že tam došlo k tomu, pravda je, teda ten rozpor bol v tom, pravdou je, že čo sa týka tých inkvizitorov v tomto procese, čo sa bavíme, tak pravdou je, že cirkev nemala vstupovať do prírodovedeckých sporov. Toto je chyba, čo sa stala, hej. Lebo tam, keby boli počúvali, ja spomeniem len jedného, napríklad jezuitský kardinál, ktorý bol rovesník a teda fungoval v tej dobe, volal sa Robert Bellarmín, tak práve kardinál hovoril, že cirkev nemá toto riešiť a práve použil ten príklad, čo som už spomínal s tým Jozuem a s tým slnkom zastaveným, hej. V tom starom zákone, že toto cirkev nemá do toho čo vstupovať proste, lebo že vlastne aj samotná Biblia, že ona nie je prírodovedecká kniha striktne ako to niektorí, bo niektorí to tak chceli ako keby vnímať, že vyvozovali z toho aj tie prírodovedecké zámery, ale vlastne on jednoznačne povedal, že a cirkev ani, že nemá, teda respektíve písmo sveta nepoučuje človeka, že to tam nie je napísané tak, že či zem je stredom a slnko obieha, alebo opačne, hej? Že o tom to nie je. Čiže keby boli buď Roberta Bellarmina počúvali, alebo iný cirkevný historik tej dobe, to bol tiež rovesník Galilea, Baronio sa volal,
tak ten zasa hovoril, že vlastne, že písmo nám hovorí, že nie o tom, ako sa nebo otáča, ja to tak parafrazujem, teda, že nie ako sa nebo otáča, ale ako sa do neba dostať. Teraz hovorím ako teda veriaci človek, hej. Čiže toto bolo trošku tak na škodu veci, že cirkev vstúpila v tomto spore konkrétnom do, na prírodovedecký spor, hej, kde nebola ani nemala dôvod, nebol dôvod, aby tam vstúpila, druhá vec nebola kompetentná. Hej, že, čiže tento prírodovedecký spor mala naozaj nechať, to nie je len o Galileovi a Kopernikovi, rozumieme na sa. Na akademickej pôde. Ale boli tam, áno, na akademickej pôde, boli tam ďalšie veci, ktorí to mali doriešiť. A vlastne dôkazom je toho, čo som vám aj hovoril, že potom, keď sa aj vylepšili, treba z tie pozorovacie schopnosti cez ďalekohľady, vlastne aj ďalšie veci, potom oveľa neskôr, keď už bol Galileo mŕtvý, samozrejme, tak vlastne dokázali, už definitívne potvrdili a dodneska vieme, aká je pravda, že vlastne z toho nášho pohľadu je Slnko stredom vesmíru, hej, a planety okolo neho obiehajú. Samozrejme, že dneska by vám iní vedci, sú iní fachmani, už by vám povedali, že zasa z pohľadu veľkého vesmíru alebo nejakej mliečnej drahy, tak zasa my nie sme stredom. Ani to naše Slnko, to viete, že Slnko patrí v podstate k malým hviezdam a tak ďalej, to nemusíme hej teraz rozoberať. Čiže sú to také, to sú také zaujímavosti, ale vidíte, že tu na došlo k tomu, že môžeme vlastne ľutovať, že tam vstúpili niektorí proste tí cirkevní predstavitelia, ale vidíte, že už aj v tej dobe boli cirkevní predstavitelia, ktorí jednoznačne hovorili, že cirkev nemá do toho vstupovať. No a dôsledky, vidíte, znášame dodnes. Keď sa aj bavíme o tejto téme, tak možno aj tie dôsledky, aj tie také, čo sú pridané, čo sme hovorili o tých, čo sú už nadsadené v tomto prípade Galilea Galileho, to už je taký dôsledok pre aj pre nás katolíkov, že to musíme znášať, že niekto povie áno, Galileo Galilei, možno sú aj takí, ako som vám povedal, sú, neviem, že každý, ale sú aj takí, čo povedia, že buď bol mučený tou tortúrou, alebo bol upálený, alebo vôbec, že nám to vytýkajú, viete. Vy určite viete, že Jan Pavol II, pápež sa za túto vec, kedy si ospravedlnil. To si pamätáte, určite sa to zachytá, myslím, že vieme o tom, no ale... No ale aj tak bol považovaný za heretika v tej dobe. No to je skôr problém Jordana Bruna. Ak myslíte, nie, tam nešlo o herezu, tam bolo to, čo som vám povedal, že on ako vedecký len... Nemali do toho vstupovať, vravím, nemali tí cirkevní predstaviteľa takto vstupovať do toho na ten vedecký spor. Pravdou je, že on v tej chvíli zavádzal, lebo naozaj nevedel dokázať svoje tvrdenie, ale nebol jediný. Preto som menoval aj tých ďalších, viete, že jasne. Aj Koperník nevedel ešte z matematických výpočtov, jemu len, totiž Koperník sa dopracoval tiež tým spôsobom, to nebol heretik, pozor. Cirkev práve že podporovala, ale to je o tom, viete, to je o tom, o takom slovičkarení. Nemyslím, že cirkev slovičkari, ale vtedy slovičkarili všetci, že pokiaľ máte, domnievate sa ako vedec a prednesete nejakú novú hypotézu, vy môžete v hoci ktorej časti vedy hej niečo priniesť nové, ale ešte nemáte úplné dôkazy, tak aj svojim vedeckým kolegom oznámite, opíšete tú vašu teóriu a poviete, mám takúto teóriu, ale viem ju dokázať týmto, ale neviem, ešte nemám ďalšie dôkazy, aby som to úplne potvrdil. Správne slovo ste použili, je to hypotéza. Áno, čiže viete, a toto sa on sekol. Galileo Galilei sa iba v tomto sekol. Nie, že bol heretik, pozor, nebol vôbec heretik. On vydával hypotézu za absolútne dokázanú vedeckú pravdu, čo klamal v podstate v úvodzovkách klamal, neviem, že bol klamár, ale klamal v tej chvíli iba v tom, myslím, alebo nie, že klamal, ale nedostatočne argumentoval, lebo nemal úplne dôkazy, aby tú hypotézu potvrdil ako vedecký fakt. No či viete, keď čiže... bol presvedčený, len nevedel dokazovať. Lenže presvedčený bol aj ten Kuzánsky, viete, čo som hovoril o tom kardinálovi, ktorý tiež toto tvrdil, ale ten nemal žiaden dôkaz, lenže on povedal, že on si len myslí. On napísal do diela, že myslím si, alebo teda prezentoval teóriu, viete, to je podobné, trošku to prežením, samozrejme, nebudeme tu my dvaja teraz, ale napríklad, keby ste mi vypovedali, ale viete, je to o tom dôkaze, keby ste mi povedali, že my obiehame okolo mesiaca, teda Zem, planeta Zem, ja vás za to nebudem ani trestať, ani sa vám vysmievať, len jasné, že sa vás slušne spýtam, že dokážte mi to, viete, čo je normálne, hej, a nie som ani vedec. Čiže o tom to bolo, viete, že vlastne Galileo Galilei, čiže cirkev, to som chcel povedať, že cirkev nebola proti vede, viete. Preto som vám povedal, že on venoval aj to dielo, dokonca to prvé dielo venoval pápežovi, hej, čo písal. No. Dobre, ja vás len preruším teraz. Pre Martina v štúdiu, v kaviarni. Nejdú e-maily do štúdia. Hej, riešiš to? Takže možno naskáču. Preto nešli tie, áno, preto, jasne, lebo ste boli prekvapení. Ja som si teraz poslala, jasne. Dobre, jasne. A poďme, kým teda naskáču tie e-maily, poďme sa pozrieť teda na, a vy síce hovoríte Giordano Bruno, ale on sa volá Filippo. Filippo Bruno, áno, Filippo to by som Bruno. Povedal, áno, jasné. Takže jasné. Sa presunieme teda do konca toho 16. storočia. Áno. A on bol dominikánsky mních, áno. Fráter, jak by ste ho nazvali? No keďže mních. Bol mních, on bol aj kňaz, čiže páter by sme dneska povedali. Aj páter. Hej. Ale bol aj poet.
Fráter sa nevylučuje s tým, čo hovoríte, lebo fráter je brat a napríklad oni si medzi sebou hovoria bratia. Čiže to je všetko pravdivé, čo hovorím, aj vy a ja. Však jasne, môže, áno, to v angličtine máte slovo fraternity áno, a jasne, to je jasne. Bratstvo. Ej? Áno, tak. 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 No, bol aj, poetom, bol aj poetom a bola, ale a bola aj astrologom. Ej? Áno, on mal toho viacej, áno. Viacej zaujíma, myslím. Jasné. Filipo, keď ste spomli, vidíte, napríklad toto je zaujímavé, ja som čítal jedného, teraz už neviem, či ten Henry, Andrew Kamen to hovorí z týchto historikov, že napríklad zaujímavé je aj pri Brunovi taká vec, keď sa pozrieme z tejto strany katolické, že o čom sa bavíme, že on je potom daný, potom upálený, aj k tomu za chvíľočku prídeme, on je dávaný ako obeť, akože proste cirkeva proti vede, obeť, hej, že upálenie a tak ďalej. No, ale v prvom rade už aj vy ste to dobre naznačili, že tento Filippo Bruno, ktorý teda prijíma reholné meno, lebo keďže vstupuje do kláštora, každý reholný prijíma druhé meno, čiže my ho poznáme pod tým, teda pod tým druhým menom Giordano Bruno, už to je vlastne to reholné meno v tej reholi, tak vlastne ide o aký spor. Viete, že vlastne to je čisto ako keby len v rámci, to sa čítal toho historika, že vlastne v katolíckej cirkvi nastal spor ako s jednou osobou, že takýchto prípadov je viacej, ale že on je tak medializovanejší, ale že vlastne bavíme sa o dominikánskom kňazovi, reholníkovi a tak ďalej, hej, ktorý mal možno niektoré heretické názory, k tomu sa tiež za chvíľu dostaneme, z pohľadu cirkvi, ale že vlastne v konečnom dôsledku teda pôsobil, bol to akože cirkevný človek a v konečnom dôsledku aj jeho život uzavrela cirkev, že vlastne tento, tuším... Uzavrela, to ste pekne áno, povedali. No, istým spôsobom áno, ukončila, to je pravda. No. Lebo ukončený, áno, však bol upálený. Giordano Bruno, ale takto, ja som si... keď som pozeral, viete, čo tí historici, lebo máte viacerých historikov, ktorí tvrdia, ako sú fakty jeho života také, že od začiatku bol tiež taký tvrdohlavý, svojhlavý, tiež používal všelijaký slovník. Teraz ešte nechcem riešiť tú záľubu v astrologii a tak ďalej. Ale on už napríklad spochybňoval aj v samotnom kláštore, tam boli ešte, ale bol vysvetený nakoniec. Dokonca mal nejaký doktorát, hej, z teológie a tak ďalej, čiže bol aj vzdelaný muž. Spochybňoval napríklad, akože od začiatku mal také špecifické názory, čo sa týka, že možno spochybňoval, ja neviem, božstvo pána Ježiša, hej, z pohľadu trojicu. Svetú trojicu napadal, áno, áno, napríklad, viete, čo sa týka teda teologické náuky cirkvi. Aj panenstvo Márie. Aj panenstvo Panny Márie, to tak postupne, ono to prichádzalo, takže áno, on, samozrejme. On, a to iba chcem vysvetliť poslucháčom, že on bol bitý za proticirkevné názory, nie za vedecké. Ako on... Áno, aj k tomu sa dostaneme, lebo on potom ešte bude mať jednu vec, ktorá bola akože čiastočne, ani nie, že vedecká, povieme si to ešte, keď bude aj chytený už, keď bude daný inkvizičnému súdu, kde ho vlastne vydá jeho mecen. Ale to aj to bol rímsky hovoriť. Inkvizičný súd. Áno, áno. No ale to chcem povedať, že napríklad on už v tom seminári, ako mních, reholných teda, tak on napríklad hovoril o Ježišovi, že v čom dochádzalo k tomu posunu, len taký jeden príklad uvediem. Ježiš bol podľa neho veľký filozof, ale napríklad popieral jeho božstvo, napríklad zázraky. Hej, že tam už došiel sa z cirkvu, viete, v tej chvíli. Už ako reholník. Že už mal problém. Hej, ale vtedy ho nikto neupálil. Pravdou je, že uteká z toho kláštora, hej, a niektorí historici píšu, že vtedy mal hodiť svojho predstaveného, toho nejakého opáta, meno vám teraz nepoviem, že ho mal hodiť do Tibery a že on sa tam utopil. Najviac o tom píše, ja som si to pozeral, viete, sú historici, ktorí to popierajú, potom si aj vysvetlíme, že na čom to popierajú. Jeden historik, John Bossy sa volá, tak ten o tom píše, hej, napríklad. Môže sa na ňoho odvolať, ale to ešte neznamená, že keď to píše Bossy, že to tak muselo byť, lebo potom vám za chvíľočku sa dostaneme teda k tomu jeho mecenovi, ktorý ho vydal inkvizícii, on keď sa potom vrátil z Anglicka, a Giordano Bruno, tak vlastne na inkvizičnom súde, ktorý trval 8 rokov, tak vlastne ten jeho mecen tak tam tvrdil, že on mu to mal povedať. Že pri jednom z tých, ešte predtým, keď ho inkvizícia naháňala, ešte predtým niekde, takže mal by z toho obvinený a tak ďalej, hej? No, len pravdou je, že ten inkvizičný súd, keď potom prebiehal s Giordanom Brunom, tak toto tvrdenie o vražde toho jeho opáta, toho predstaveného, tak oni to tam proste potom zavrhli. Ten jeho mecen, ten ochranár sa volal náš Mocenigo, neviem, či to dobre taliansky hovorím, ale tak sa to píše, hej? Ale to ešte budem za chvíľočku spomínať. No, pravdou je, že on vlastne odchádza, keď ušiel teda z toho kláštora, hej, lebo tam mu pravdou je aj to, že určite by ho bola inkvizícia skôr zatkla, pri tých jeho názoroch, čo sme doteraz hovorili, ktoré mal, hej, o tom pánu Ježišovi, o pane Marii, ale on vlastne ušiel, najprv išiel do Francúzska, a potom uteka do Anglicka, kde vtedy funguje, alebo teda kráľuje
známa Alžbeta, kráľovná Alžbeta I. No a čo sa historici zhodujú, teraz to nie je otázka ani, že proti Brunovi, v prospech Bruna, Giordano Bruno v tomto období dochádza k veľkému, za Alžbety dochádza veľké prenasledovanie katolíkov. To je známy fakt z histórie. No a vlastne hlavný kancelár, teda pravá ruka tejto Alžbety, Lord Francis Walsingham, tak ten vlastne nie len, že tých katolíkov chytal a dával popravovať, hej, jasne, že napríklad svojej kráľovnej, ale došlo k tomu, že zo zahraničia, vtedy totiž mnohí katolíckí kňazi aj biskupy boli teda popravení, chýbali tam kňazi, tak mnohí tajne prichádzali z iných krajín, napríklad z Francúzska sa preplavili, hej, a tajne pôsobili v Anglicku, účinkovali ako kňazi, viete, po nejakých stodlách, proste museli byť skrytí, lebo hrozila vždy poprava. No a časť historikov teda tvrdí, že Giordano Bruno mal práve robiť nejakého takého agenta donášača, že on vlastne vystupoval, že votrel sa do priazne tých, ktorí tam tajne sa preplavili, tí kňazi, hej, buď to boli Angličania, ktorí išli do Francúzska, tam vyštudovali za kňazov, dali sa vysvetiť a potom sa vracali k svojim krajanom, aby tam pôsobili, hej, lebo iní kňazi už boli buď vo väzení, alebo popravení. No a že on vlastne sa takto votrel do priazne, vystupoval ako, že on je katolický mních a tak ďalej, čo aj bol. No a potom týchto jednotlivých kňazov, ktorí takto tajne tam pôsobili v tom Anglicku, udal tomu kancelárovi Lordovi Walsinghamovi, ktorý samozrejme ich s láskou chytil v úvodzovkách a dal opäť popraviť po nejakom učení. Hej. Čiže Giordano Bruno, určite tá jeho povaha, okrem toho, že mal tie také názory, ktoré teda nesúzvučali s náukou cirkvi, tak minimálne je preukazateľné v jeho prípade, že bol slušne povedané donášač, alebo udávač, alebo ako to nazveme, hej, v tom Anglicku. Ale zaujímavé, že cez tú svoju komplikovanú povahu je zaujímavé, že všetci, čo mu pomáhali, a to je zaujímavé, už počnú s tým kláštorom, hej, v tom sa tiež zhodnú všetci historici, že všetci, čo mu pomáhali, tak tá jeho povaha spôsobovala, že on bol ako keby, ja neviem, nevďačný, ako to nazveme, že vždy sa došiel do krážov, sa pohádal ale s tými, ktorí mu boli naklonení. To je zaujímavé, že ja by som chápal, že ide po ňom inkvizícia, alebo hlása blúdy, hej, už viete, od toho kláštora, tomu rozumieme všetci. Ale že ľudia, ktorí sú za ním, ktorí ho podporujú aj v jeho bádaní, aj v tom, čo písal, napríklad tie diela, hej, on tam vyznával proste nejaké staré egyptské. Čo je zaujímavé, že on sa vám dopracoval v tej svojej náuke filozofickej, v podstate k panteizmu, čiže on zbožstvil celú prírodu, by som povedal, celú zem. Hej. Dneska to tiež bežia takéto hnutia vo svete, že je zbožstvená, napríklad niektorí to tak vnímajú, niečo podobné hovorím, hej. Aj v tomto rádiu o tom môžete počuť. No, nie presne takto, ako hovoríte. Hovorím príklad, skrytou, rozumiete, ma vedia. Skrytou formou, áno. Hej, áno. Môže to, určite. Mnohí tomu, viete, to je ako vec názoru zasa, hej, ako človek jasne. Napríklad vníma okolo seba, ja neviem, vesmír, zem a tak ďalej, hej. No a on už v tomto období teda toto hlásal a tam pravdepodobne tamto súvisí aj s tým, že on už vlastne sa dostal k tej tiež teórii alebo hypotéze, s tým vlastne so Slnkom, ako tiež bez dôkazov vedeckých, ale aj on sa už dotýkal tej vlastne kopernikovskej, ten heliocentrizmus. Áno, len zase napríklad vnímanie... Bavíme sa skoro 100 rokov pred Kopernikom. Nebavíme sa, lebo on bude upálený 1600. No, jasne. Nie je tam veľký rozdiel, viete, čo myslím, lebo Galilei má proste 1633. Nie je to taký rozdiel, verte mi, že oni sú... Oni boli rovesníci, ako v zmysle teda, že sa mohli stretnúť, viete, historicky sa to dá vyrátať. Ja to žiakom takedy dávam, že či sa mohli stretnúť, viete. Pozrite dátum narodenia, no, smrti, jasne. No. Mohli sa stretnúť, lebo pri úmrtí Giordana Bruna mal Galileo Galilei už celkom slušný vek, 36 rokov. To je tak, ani mladý, ani starý. No, hej, akurátny vek. No, čiže vidíte, že už bol taký, a zasa Giordano Bruno bol... tuším, 48. narodený, čiže mal iba 52 rokov, keď bol upálený. Že on nebol zasa o toľko starší od Galileo napríklad. No. Pravdou je, že on keď sa potom vracia, teda uteka, zaujímavé, že sa pohádal aj v tom Anglicku, hej, napriek tomu, čo tam robil, uteka naspäť do Európy, no a vlastne dostáva sa, to je preňho ten problém, že dostáva sa v roku 1592 sa dostáva do Benátok, kde funguje u toho svojho mecena, ktorý ho zastáva, zasa šľachtic, čo som spomínal, ten Mocenigo, ale je zaujímavé, že tiež tam k niečomu došlo, nepoviem vám presne k čomu, ale Mocenigo ho udal inkvizícii, to je zaujímavé. No a inkvizícia ho zobrala, zatkla, väznili ho,
Väznili ho 8 rokov, čo je... Ale máme prípady ešte aj dlhších väzení, samozrejme, ale je to pomerne dlhá doba, no kde bol vlastne inkvizíciou, bol vypočúvaný, no a vlastne brali ho vlastne, hlavne on bol ako obvinený, akože, ako už bývalý by som povedal, dominikán, hej, ako reholník, že vlastne bol kacír, ktorý sa venoval, treba bol obvinený, vy ste to už dneska spomli, bol tam nejaká tá mágia, okultizmus, astrologia a tak ďalej, rôzne veci, rôznych vecí ho naozaj obvinili. No a vlastne v roku 1600 potom bol po inkvizícii odsúdený. A svojho na Campo de Fiori, nie? Áno, áno, tam má postavenú aj sochu, tá bola potom ale neskôr odhalená, samozrejme. Tam má postavenú veľkú sochu s tým, že jasné, že inkvizícia, to len takú poznámočku dávam, ho vydala svetskému ramenu, ale to robili vždy. To som už hovoril v tých predošlých reláciách. Hej. Tomu sa hovorí dneska, že alibizmus. Do určitej miery, no, nenazval by som to alibizmus, ale... Dáme si prestávku a idem sa rýchlo pozrieť na tie e-maily, čo sa deje, aby sme aspoň tú polhoďku mohli dať poslucháčom. Tak, vracieme sa do poslednej časti dnešnej informačnej vojny, tak vonku som sa pozeral s Maťom, tie e-maily absolútne nechodia na stúdio, ale ak niektorí ste nejak extrémne vytočení tým, čo ste tu počuli, tak to rýchlo ešte prepošlite na môj e-mail norbert@slobodnyvysielac.sk. To vlastne ten môj e-mail funguje, alebo fungoval teda o 9, tak uvidíme. Skúste to poslať, preposlať na môj e-mail a určite to prečítame. Tak, a poďme sa teda vrátiť k tomu Brunovi mi zatiaľ. A myslíte si, že to jeho upálenie alebo dôvod jeho upálenia bol viac heretický, teraz myslím, proticirkevný, alebo ten vedecký? No určite, ako som to aj popísal, tak bol heretický naozaj. Aj oficiálne sa udáva, je to posledný upálený heretik v Ríme v roku 1600. Po ňom už nebol upálený nikto a pravdou je, že... Museli mali hodne ležať žalúdku. No problém je v tom, že on, viete takto, keď rozdelíme tie jeho skutky, ak tam boli tie kriminálne delikty, minimálne to udavactvo, lebo ten, čo som hovoril ohľadom toho svojho predstaveného, tak ten Mocenigo, ktorý to tvrdil, len ako skôr ako teóriu pri tom súde, tak tí sudcovia sa nezapodievali s týmto jeho tvrdením. Viete, keď bežal ten proces tých 8 rokov, že toho opáta teda nezavraždil. Ťažko sa tu dokazuje, jeden historik o tom píše, respektíve dvaja historici, ostatní o tom nepíšu. Čiže toto môžem povedať, že aj ja tam mám veľký otáznik, hej, čo sa týka toho opáta. Tie udania sú viac menej preukazateľné, že udával. Udavači dneska, viete, keď niekoho udáte, že on je potom následne zabitý, respektíve popravený. Ale to je škaredé slovo. V 21. storočí na Slovensku sa nehovorí udavač, hovorí sa smatana. Ale to možno vy nechápete, o čom rozpráva. Poslucháči budú vedieť, o čom je reč. Jasné. Ale môže sa aj udávať určite, veď v nedávnej dobe sme ich zažili ešte pred 25 rokov a viac dozadu. Jasné, tak to bolo dosť udavačov. Čiže objektívne takto musíme povedať, že pokiaľ tam boli heretické názory, tak za to určite nemal byť popravený. Tie kriminálne delikty, to je veľmi háklivá vec aj v tom ohľade, že vieme, že aj dneska v niektorých krajinách je trest smrti, keď je preukazateľný zločinec, tak by bol potrestaný aj dneska, ak nie, nie, ale určite za tie názory, aj keď boli naozaj také, aké boli, tak opäť, ako sme sa zhodli pri tých ostatných, nie pri ostatných, ale pri mnohých z tých inkvizičných procesov, a to sme sa vlastne už od prvej relácie zhodli, že popraviť človeka iba za pomýlený názor je, musíme to odsúdiť jednoznačne. No jasne. Áno, áno, tam niečo riešiť a určite sme to zažívali, viete, ešte takú vec by som chcel premostiť, že nie na ospravedlňovanie samozrejme týchto vecí, ale keď si porovnáte naozaj tie hekatomby, čo sme spomínali, tých mŕtvol pri totalitách treba z 20. storočia, ale už aj pri francúzskej revolúcii, málo sa zdôrazňuje taká vec, že pri francúzskej revolúcii, domáci ju nazývajú Francúzi, Veľká francúzska, málo sa zdôrazňuje to, že tam boli prenasledovaní, jasné, že v prvom rade to boli katolíci a rojalisti, teda respektíve tí, čo boli za kráľovstvo. Však viete, ako dopadol kráľ, viete, ako dopadla jeho manželka, naša princezna mimochodom, dcera Márie Terezie, známej, Maria Antoaneta, Maria Antonia, čo bola tiež gilotinovaná. No a
tam tie odhady idú do 100 tisícov. Skutočne kraj, ktorý volá sa Vade vo Francúzsku, bol úplne zmasakrovaný. Keby ste čítali svedectva, teda historikov, čo prezentujú, čo sa dialo tam, mnohé veci predbehli, a to sa bavíme 200 rokov, vyše 200 rokov dozadu, v tom kraji Vade, predbehli či nacistov, či komunistov. To, čo robili oni potom, boli by ste veľmi prekvapení, ako sa tam trávili studne. Nejdem to ani teda poslucháčom všetko opísať, to boli strašné veci, čo tam robili. Teraz myslíte, že predčili komunistov a nacistov krutosťou? Krutosť, áno, v krátkom časovom období oni boli síce ako keby ich žiaci potom, by som to povedal, hej, ale už to bolo dávno pred nimi, hej, že sa sťahovala koža, z ktorej sa vyrábali z tých ľudí, napríklad sa sťahovala koža, hej, z ktorej sa vyrábali nejaké, ja neviem, kabelky a tak ďalej, hej, proste to vám boli šokujúce veci, hej. Otravené studne, čiže dávno chemické zbranie, oficiálne sa to učí, hej, že boli použité chemické zbranie v prvej svetovej vojne. Dávno boli použité, hej, že otravené. Kvázi. Nehovorím, že to je úplne prvýkrát v dejinách. Viete, určite aj v dejinách zatravilo, to je jasné. Aj predtým by sme možno aj v Egypte by sme to už našli, nehovorím. A v iných teda starovekých civilizáciách. Také akože kvázi použite nejakých chemických bojových prostriedkov. V takom jednoduchšom prevedení. No ale vyhlazovanie napríklad prebiehalo takým spôsobom v kraji Vade, že sa išlo dedinu po dedine. Hej, tie vojska, republikánske vojska, ktoré tam postupovali, tak vyhlazovali dedinu za dedinou. To boli strašné masakre, hej. Tí domáci sa bránili, to boli jednoduchí sedliaci, ktorí proste mali jednoduchú vieru, boli nevzdelaní, ale bránili vlastne svoju, by som podal tú postať, čiže bránili aj svoju pôdu, bránili vieru, ktorá im bola brána v tej chvíli, a treba zbránili kráľovstvo, ktoré nemohli ubrániť, lebo však už Francúzsko vtedy, viac menej ešte tam bol nejaký Napoleon a tak, ale už veľa toho kráľovského si nezažili. No. A títo ľudia boli zmasakrovaní a viete, či, odhady historikov pri francúzskej revolúcii končia pri 800 tisícoch mŕtvych. Čo je tiež veľké číslo, myslím si. Keď sa bavíme o rokoch, dajme tomu okolo roku 1790, 93, 4, hej. Viete, že to ešte nie sú tie hekatomby, o ktorých sa bavíme v 20. storočí, no a potom prichádzajú tieto veľké totality. Bavíme sa hlavne o jednom národe. No, nie ako povedzme za druhej svetovej vojny, že to bolo cez celú Európu. Áno. Samozrejme, tým nechcem, viete, ako sme sa zhodli, že každá obeť, a čiže aj pri tých, či pri inkvizícii, aj keď je to len pár tisíc, pri čarodejnických procesoch je to 50 tisíc, to už je naozaj velikánske číslo. Nie ničo zľahčovať, netreba to akože ani zapierať, treba to priamo pomenovať, ale to, čo sa dialo potom oveľa neskôr, podotýkam v úvodzovkách modernými ľuďmi, dokonca aj v prospech, určite si spomínate, či to bola komunistická totalita, kde sa vedecký svetonázor, veda, hej, čiže vedecky vás zavraždili v úvodzovkách, isto si spomínate dôvodenie nacistov. Tiež vedecky bolo dokázané, že je arijská rasa, Übermensch, Untermensch, alebo Übermensch, Untermensch, hej, podľudia. A podľudia boli zaradení. Vedci argumentovali, kvanta vedcov, kvanta lekárov, vieme aj z koncentračných táborov, že sa podielali, tam neboli ľudia, ktorí by boli, neviem, to boli kapacity. Viete, keď povieme dneska vedecké, ktorí sa podielali na... A Jožko Mengele bol tiež vedec. Likvidácii, áno. Viete, čo? Zrejme poznáte mnohé tie teda veci, experimenty, ktoré sa tam v úvodzovkách, experimenty, čo sa diali, naozaj to boli strašné veci. A toto sa bavíme, viete, o 20. storočí, to nedávno, v ktorom sme sa prakticky teda narodili, aj my, čo tu sedíme teraz. A vidíte, toto sa dialo, čiže áno, tieto veci v stredoveku boli zlé, treba na to poukázať, ale zároveň zasa na druhej strane, čo môžeme v novoveku, a vy sám ešte dokonca po súčasnosť poukazujete aj tu slobodno vysielači, mnohé veci, ktoré sa dneska dejú. Moderný človek, ktorý napríklad kritizuje, poviem všeobecne, XY človek, ktorý kritizuje cirkev. Hej, napríklad za tieto excesy, ktoré sa stali, bo niektoré tie nedobré veci, áno. Sa dneska prizerá svinstvám. Áno, sám uznáte a sám vidíte, veď to zažívame sami, sledujeme to cez médiá, koľko zla sa robí vo svete, viete. Tým ani neospravedlňujem samozrejme to zlo súčasné, ale vidíte, že vytýka cirkvi tam tie veci a dneska sa tvári, ako že sa vo svete nič nedeje a pritom sú tu milióny vraždených ľudí tiež. Áno. Viete, koľko na to dneska poukážu? Je málo ľudí takých. Či už sú to médiá, ako vrátane vážo, to sú veľmi vážne veci. Veď ten ľudský život má stále hodnotu rovnako. Viete, my musíme stále poukázať v každej dobe a je to dôležité, aby sme na to poukazovali. Keď sa deje nepravosť. Není to len o zabíjaní. Samozrejme, nepravosti je ešte ďalších tisíc. Hej, čo sa dejú? Ale ani tá najväčšia nepravosť, ako povedzme bombardovanie a vraždenie nevinných detí, nie je odsúdená. Bere sa to ako... No. Nutné zlo, by som povedal, neviem, ja neviem, ako im to v hlavách prepína týmto ľuďom, a je to niečo nepripustné, a pokiaľ človek si pripustí, a teraz sa budem prihovárať ku katolíkom slovenským, pokiaľ človek si pripustí, že toto je nutné zlo a proste a je to tak,
tak nech mi nikto netvrdí, taký človek nech mi netvrdí, že je veriaci alebo že je dobrý katolík. Pretože dobrý katolík nemôže s týmto súhlasiť. Určite. Hej, v žiadnom prípade. Mal by sa ozvať, je to, viete, ono je to jasné. Je to veľakrát ťažké, ale malo by to tak byť, ako hovoríte. Nemali by sme súhlasiť. Ono sa to týka každého človeka, ale samozrejme aj katolíkov. Keď vidím nepravosť, keď vidím zlo, mal by som sa ozvať. Lebo to zlo potom nadobúda silu práve tým mlčaním, čo sme už dneska povedali. Čím viacej sa mlčí, tým zlu narastú obrazne svaly, aj reálne, a to zlo potom naozaj urobí strašne. Teda aj narastie veľmi, aj veľa zla spôsobí. Čiže ja si myslím, ale že keď sa aj o tom bavíme, aj ja, čo som tu predniesol v rámci relácie, môžem povedať, že aj katolíci si vedia, myslím, že si vieme priznať aj pochybenia určite. Ono, tie pochybenia sú aj to nedelnodorská inkvizície, samozrejme, čo sme sa bavili, hej, v týchto troch reláciách. A pochybenia sú stále v cirkvi, to by sme vedeli aj súčasnosť mnohé veci poukázať, ale vidia zasa dôležité je, že človek, aby, keď si to uvedomuje, aby to už nerobil ďalej ďalšie vec, aby sa snažil to odstrániť a treba aj poukázal, ako hovoríte, na to zlo. No aspoň no. S tým, aspoň poukázať a aspoň to neživiť. Niečo urobiť a neživiť, viete, to už zasa záleží od miery, aké má k tomu možnosti, samozrejme, to sa zhodneme, hej. No, vyzerá, no. Že ani môj e-mail nefunguje, takže, áno. Maťo, nefungujú maily. Nie, hej? No, tak mi zamával, že nie, a tým to asi skončilo pre neho. No, super. No, dobre, takže dneska je to. Takže asi posledná inštancia, ak chcete, tak môžete ešte zavolať, ale veľa času už na tom mať nebudeme. Takto, ja som... bavili sme sa, že... nikdy som sa nepovažoval za dobrého človeka a teraz vám aj poviem, že prečo. Ja som vedel, veď v tých prvých dvoch reláciách tej reakcie sme videli, že ako rozťali sme presne na polovičku tých poslucháčov, čo je fajn, ja sa vždy tomu teším. A s pánom Kubišom som sa dohodol teda, že by sme spravili na pokračovanie ďalšiu tému, ktorá vás rozdelí možno ešte viac než celá inkvizícia. A to je vlastne vznik, nárast a rozmach a zverstva komunizmu. Hej? Takže len trošku, nakoľko to myslíte, že to vyjde na dve, tri relácie? No môže byť. Môže byť. Hej, keď podľa tej inkvizície, tak určite tie dve aspoň áno. No. Možno aj tri, to uvidíme asi, ako sa takže to bude vyvíjať. Lebo áno. Viem, som sa vás pýtal cez prestávku, áno. Vy nechcete ani pri Marxovi začať, ani pri Hegelovi dokonca, ale chcete ešte ďalej? Áno, pôjdeme filozoficky, lebo základy vlastne toho, v rámci filozofie sú dokonca strašne ďaleko, a to je vlastne William Ockham. A to si všetko vysvetlíme, to je vlastne už obdobie scholastiky po Tomášovi Akvinskom. To sa bavíme čo, 13. storočie? V podstate 13. 14. storočie sa bavíme, áno, a budeme sa tak, ale to zasa nebude taký dlhý exkurs, to bude len kratučký. Ale tam, úvod. Myslíte si, vy ste presvedčení, že tam niekde sú korene komunizmu? Áno, tam sú už korene, paradoxne aj komunizmu, aj vlastne všetkých izmov a teda všetkých smerov, ktoré spochybňujú, že možno poznať objektívnu pravdu. Aha. Toto je celý problém a na tomto sa to vlastne začína celé lámať a moderný človek vlastne s týmto zápasí aj. My sme tiež taká, paradoxne ten William Ockham, hoci on takto nemohol uvažovať, ako sa my teraz bavíme, lebo žijeme staročia po ňom, ale William Ockham filozoficky spôsobil, že jedna časť filozofie sa vyvíjala takým smerom, to nebola celá filozofia, že vlastne sa to dostalo k Hegelovi a potom koniec koncov jeho duchovným žiakom filozofickým bol aj Marx, a nielen Marx, že vlastne... pravda je podriadená danej dobe. Toto bude tvrdiť Hegel, Marx to od neho preberie. Mm. Čiže v 16. storočí jedna pravda, v 17. storočí druhá pravda. Tá už neplatí, samozrejme, tá stará. Čiže paradoxne, pán Hegel... Ale to máme do dneska. No, ale oni si neuvedomujú, že sa to vylúčuje. Nemôžete dneska niečo tvrdiť, že je pravda dnes, čo nebolo včera. To už potom nie je pravda. Hej? A už to tvrdenie samé o sebe, keď dneska poviem, že ja mám pravdu, toto, čo mám teraz tvrdím, ale včera to nebola pravda, lebo to tvrdil Marx alebo Hegel a tak ďalej, tak to je vylúčujúci sa dôkaz. Hej? To už je zasa otázka filozofie. Takzvaný dôkaz sporom. Hej? No ale nie, je... ale čo, či už vo filozofii, no. alebo samozrejme každá táto filozofia nejakým spôsobom potom prenikne do tej spoločnosti a do vývoja spoločnosti, tak sa tvrdí, že to, čo tvrdili komunisti, nie je pravda. Komunisti tvrdili, že to, čo pred nimi nie je pravda. A stále to je takto. Viete, stále niekto príde s nejakou novou pravdou. A tú starú niekam pošle. A vo väčšine prípadov má pravdu, hej? A len problém je,
problém je v tom, že to nie je objektívna pravda, samozrejme. Hej. Najhoršie je, že menej tej aktuálnej chvíľkovej, o ktorej tvrdí, že to je jediná pravda, lebo aj komunisti toto tvrdili naozaj, že oni majú jedinú pravdu, hej, ostatní doteraz sa tu mýlilo všetko, to je jedno, či cirkev predtým, alebo kto, všetci sa mýlili. Akurát nevýhodou je, že horšie sa im presviečalo pre tú ich jedinú pravdu, no a pošli desiatky miliónov ľudí. Tých už presvedčili, lebo po smrti zvyšený človek neprotestuje. No a tí živí si uvedomili, že... To nie, nepresvedčili ich, oni len umlčali oponentov. Tak, definitívne. Boli väčšie excesy, však vieme, Sovietsky zväz, budeme si to ešte určite spomínať. My sme mali takú tú menšiu fázu, ľahšiu fázu, aj kratšiu fázu by som povedal, hej, lebo 41-2 rokov je menej. V Sovietsky u nás to nebolo až také hrozné. Ja si myslím, povedzme, Dederoni to mali oveľa horšie, do východní Nemci. Povedzme aj v tých, čo sa týka systému. Maďari v 50. rokoch to mali oveľa horšie než my. Maďari mali určite horšiu tú návštevu v 56. Áno, tam, hej, sovietské vojska. Maďari totiž bojovali, napríklad už len keď spomenieme, tak môže... Veď, lebo tam vyseli ľudia na kandelábroch normálne. Áno, samozrejme, tam to bolo veľmi také pestré. Boli tam aj teda tisíce mŕtvych, však rozstrieľali Budapešť, sovietské tanky to obklúčili. Ale chcem vám inú vec povedať, to sa tak dneska nezdôrazňuje. Maďari vtedy cez svoj rozhlas volali o pomoc západnej demokracie na čele z USA. Čo myslíte, aká bola odozva západných demokracií vtedy? Taká, aká bude aj zajtra, keby sa niečo také stalo. Nikto nezdvihol ani maliček. Ja neviem, či som mohol maliček niečo spomenúť. Nechali ich rozstrieľať. Čiže utopené, maďarské povstanie 56. bolo utopené. Dobre, ale čo urobili západné demokracie v úvodzovkách pred druhou svetovou vojnou? Voči nám. Rozumiete? Hej? Čo urobili Francúzi? Však tam bola dohoda, ale obetovať. My sme boli, Československo bola obeť. A mysleli si, a to mi nikto nevyhovorí, mysleli si, že keď nás budú obetovať, takže Hitler proste sa uspokojí a niekde v Brne si postaví zámok. Obrazne, že sa napapá, no tak v úvodzovkách rozumieme sa, napapá sa, Československa, jasné, bude pokoj. No ukázala sa to ako chiméra, jasné. Samozrejme, nikto im to už po vojne nemohol, lebo viete, víťazi, toto je trošku problém v dejinách. Za prvé, dejiny píšu víťazi a za druhé, víťazi sa nekritizujú. A možno do budúcna budeme mať ďalšie témy. Nie, tu. Tu je iný svet. Je to veľmi problematické kritizovať víťazov a hlavne zvlášť, keď máte. Teda víťaz je vždy dobrý, teda v úvodzovkách, tak sa to aspoň píše. No a ten porazený je zločinec, hej? A potom máte problém... Dobre, povedzte mi, keď sú takí zlí tí porazení, hej, operácia Paperclip, prečo si Američania naťahali tých zlých vedcov, o ktorých ste to pred 10 minútami rozprávali, do Ameriky? Keď sú takí zlí? Keď boli takí zlí? No veď to je jedna z tých vecí. Prečo ich nepopravili? Prečo si ich pretiahli k sebe? Rozumiete? Áno. Keď to takto má byť. A môže určite tú operáciu Paperclip sa spomenieť. Áno, pretože... bude sa ešte spomenieť, nejakou sa myslím určite, hej? Viete, že aj títo ja nechcem povedať, že mainstreamové, ale títo vyjadrenia také tie, lebo ľudia sa radi vyjadrujú v takých absolútnach, aj v takých axiómach. Viete, a toto, čo ste povedali, to je jedno z tých absolútne, ktoré oni proste akože tak, no nie je to tak. Nikdy to tak nebolo, to sa ľuďom niekto snaží nakúkať, tieto hlúposti, ale realita a fakty sú ale úplne iné. Áno. A toto si ale treba uvedomiť. No, zasa trošku na odľahčenie poviem, keď spomínate ten paperclip, tak jeden z nich bol Werner von Braun a vy dobre viete, čo urobil Werner von Braun pre Spojené štáty americké. Nielenže dostal občianstvo, hej, to dostal. To urobili oni pre neho. To už oni pre neho, áno, ale dostali ich do vesmíru a konečnom výsledku aj na mesiac napríklad. Hej. Čiže geniálny konštruktor, áno, vidíte, geniálny konštruktor nemecký. Zrazu už nebol taký nacista, hoci vieme, že bol. Zrazu sa zabudlo na hriechy, teda v úvodzovkách. U neho sa zabudlo a u ďalších tých stoviek až tisíce tých vedcov, čo si oni zobrali. To je také zaujímavé. Viete, že jedni sú odsúdení na smrť v Norimberku, po vojne ich niečo beží proces, hej. Čo je ako v poriadku v zmysle teda, že nacizmus bol zločinecký, ale podľa čoho vidíte tie kritériá, že jedni nacisti sú tí zlí a musíme ich popraviť, ale zrazu máme aj veľmi dobrých nacistov, ktorých si odvezieme do USA. No to je také, že potrebujete a nepotrebujete. Toho, ktorého ste nepotrebovali, toho ste si popravili a ktorého ste potrebovali, tak toho ste áno, si vzali. Áno, nie každý vedel zostrojiť V1 a V2. Áno, napríklad. Áno, z tých, čo boli popravení, áno. Určite, keď sme to je trošku, ale je to tak, akože aj v skutočnosti, keď sa na tom zasmejeme.
takýchto príkladov, nie, ja sa smejem, viete, ani, lebo ona je to dosť smutné. My sa nesmejeme, zase v zmysle, hej, akože... Ale smejem sa nad to absurdnosťou a nad tým, že niektorí ľudia sú ochotní tieto veci brať, akože, že to je v poriadku, že to je normálne. Áno. A nemalo by byť. Nemalo. A ešte keď tých víťazov som spomínal, tak ešte si neodpustím. Viete, aj keď je to niekto víťaz a tvári sa ako dobrý, ale keď urobil zločiny počas hociktorej vojny, tiež treba na to poukázať, lebo správny historik, napríklad, keď sú historici objektívni, poukáže aj na zločiny toho víťaza. A ich je veľa. Dobre, čas sa nám naplnil. Pán Kubiš, ďakujem veľmi pekne. My sa dohodneme teda a začneme, dáme si na paškal týchto komančov a to bude celkom. Dohodneme sa ešte na termíne, potom dobrý. A dúfam, že e-maily pôjdu, pretože naozaj, bohužiaľ, tie naše e-maily nefungujú. Ďakujem vám ešte raz. Dobre, ja ďakujem. A samozrejme ďakujem aj poslucháčom za pozornosť a ospravedlňujem sa teda kvôli tým e-mailom a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Dobrú noc.